Dnes chcem hovoriť o jednej veľmi dôležitej službe, ktorú z času na čas treba povzbudiť, reštartovať, lebo viete, že všetko vie upadnúť do takej rutiny a čo nie je z viery, čo nie je značenia, z radosti, tak nejak stráca to. Keď sa stráca radosť, tak to už nie je ono. Hej. A písmo hovorí, aby sme s radosťou slúžili pánovi a dnes chcem hovoriť o službe prímluvnej modlitby, Uh, takže nechaj sa povzbudiť, nechaj sa do toho vtiahnuť Svetým duchom. Uh, pozri, keď budeme hovoriť o akékoľvek službe, stále platí to, že keď hľadáme najprv Bože kráľovstvo, všetky ostatné veci sú nám pridané a jedna z týchto vecí je, je služba a takisto služba prímluvnej modlitby. Uh, na začiatok chcem povedať, že týka sa to aj každého. To nie je nejaká špeciálna služba, že niekto je evangelista, niekto je pastor, niekto je učiteľ a niekto je prímluvca. Hej. Uh, tak ako každý človek je povolaný kázať evanielum, vydávať svedectvo pánovi, takisto každý človek je povolaný k príjmovnej modlitbe uh, uh, tým, uh, že je kniazom najvyššieho Boha. Napríklad v liste Petrovom, v Formliste Petrovom čítame, že sme kniazmi živého Boha, aby sme prinašali duchovné obete. Kto je kniaz? Kňaz je ten, kto stál za veci Božího ľudu uh, uh, pred pánovou tvárou, uh, uh, aby sa modlil, aby premodlieval veci. Uh, takisto ako kniazy živého Boha sme uh, povolaní prinašať obete chvály, uctievania, to je súčasť našej kniažskej služby, to sme robili teraz, uctievali sme pána. A to napríklad ľudia, ktorí, ktorí sú tie rôzne hnutia také, hej, že kázať na uliciach evanielium, uzdravovať nemocných, hej, proste to last reformation, hej, bolo. Uh, je, je to dobré, že povzbudí to ľudí kázať evanielium, uh, uh, modliť sa za chorých, ale strati sa z toho tá pointa, že zakladať zbory, upevňovať církev. Boh buduje církev, kde sú činení učeníci. Božia vôľa je vybudovať zdravú, silnú církev. Boží ľud uh, má byť jedno komunitou, jedným národom, má mať spoločenstvo a dôležitým zjavením je zjavenie o bohoslúžbe, ako bola starozmluvná aj novozmluvná bohoslužba, dokonca aj nebeská bohoslužba. čiže nie je to len o vyučovaní, kázaní, je to aj o bohoslužbe o uctievaní pána v osobnom živote, ale aj v spoločnom živote a takisto modlitba je osobná, je aj spoločná. Hej? A dnes som hovoriť o prímluvnej modlitbe na rovine osobnej, aj na rovine spoločnej, a e, chcem hovoriť preto, aby sme sa, hovorím, povzbudili. Niektorí kresťania sú noví, aby, aby boli tomu vyučení, aby mali porozumenie. Už prvú silnú vec si dnes počul, že si povolaný k prímluvnej modlitbe. Si povolaný porozumieť prímluvnej modlitbe, stáť v nej. A keď sa budeš takto modliť, Boh vypočuje mnohé tvoje voci. Ako aj Job, hej. Modlil sa za svojich priateľov a Boh... Boh naplnil jeho potreby a pozdvihol ho v jeho trápení. Hej? To je napísané na konci poslednej kapitole, že keď sa Job modlil za svojich priateľov, keď sa modlíš za druhých ľudí, to je prímluvná modlitba. Hej? Lebo je viacero druhov modlitby, alebo je viacero ingrediencií v modlitbe, je viacero aspektov modlitby. E, napríklad, aby som vysvetlil, hej, napríklad, e, modlíme sa modlitbu viery. Hej? Modlitba viery je niečo iné. Aj v primlovnej modlitbe potrebuješ vieru, alebo sa otáčaš k neviditeľnému Bohu na základe jeho zaslúbení. Ale modlitba viery, alebo modlitba naplňa našich osobných potrieb, to je, keď vieme, že v Kristovi Ježišovi nám niečo bolo dané a my osobne použijúc našu slobodnú vôľu a našu vieru, príjmame to do svojho života. Hej? Vtedy napríklad vyučujeme u nás v hnutí viery, že, čo? že pomodliš sa k pánovi, vtedy, keď sa modliš, to príjmeš, a máš to. Či to vidíš, nevidíš, cítiš, necítiš, proste to máš, môžeš chváliť pána, môžeš mu ďakovať a potrebuješ stať pevne vo viere. Hej? E, na druhú stranu, prímluvná modlitba, e, by sme povedali, je, e, je takým v tomto opakom toho, tam sa opakovane znova a znova prihováraš za veci, prečo? Lebo je tam už slobodná vola druhých ľudí e, v tom zahrnutá. Je to... A o týchto nuansách budeme hovoriť dnes. A E, preto primovná modlitba, znova a znova potrebujú byť predkladané naše žiadosti za Izrael, za spasenie ľudí, za v moci postavených a podobné veci za církev, lebo e, je to modlitba za druhých. Hej? A e, hrá tam rolu už vôľa druhých ľudí, je to je to mnohokrát, že sa modlíš na základe Božích zaslúbení ešte, čo sa má stať. Kdežto, keď ty príjmaš napríklad spasenie, uzdravenie, krz duchom svetým, to sú veci, ktoré ti už boli dané, len ich potrebuješ v modlitbe prijať. Naopak, v prímluvnej modlitbe sa veci potrebujú ustanoviť, hej, v prímluvnej modlitbe ustanovuješ Božie kráľovstvo, presadzuješ Božie kráľovstvo, presadzuješ Božiu volu a e, teda po prvej pravde, že ty sám si povolaný ako kniaz prihovárať sa, modliť sa na osobnej rovine aj na spoločnej, tak e, e, druhá, dôležitá vec je, e, e, druhá dôležitá vec je pochopiť to pri prímluvnej modlitbe, že veci sa nedejú automaticky. Hej. Napríklad e, veľa ľudí, keď vyučuje v Božom ľudí o prímluvnej modlitbe, tak e, spomínajú jeden z výrokov e, Johna Wesleyho, veľkou prebudenského kazateľa metodistického ktorý povedal, že zdá sa, že Boh nemôže ani inač konať, len ako na odpoveď, a kona tým, že dáva odpoveď na modlitby a na vieru svojho ľudu. Hej. A je to tak. Niekomu to môže pripadať, kto má v tomto zlé nastavenú teológiu a nemá v tom jasné biblické videnie podľa slova Božieho, tak môže mu to pripadať také, lebo ľudia rôznymi evangelikálnymi vyučovaniami boli pokrútení napríklad vyučovania také prehnané o Božej zvrchovanosti a samozrejme, že Boh je absolútne zvrchovaný. Ale to neznamená, že On tu na zemi robí, čo chce. Hej? Písmo napríklad hovorí, že Boh dal zem synom človeka, a hospodinové sú nebesa. Písmo hovorí, že keď stvoril Adama a Evu, tak dal im autoritu, dal im nadvládu nad tým, čo on stvoril tu na zemi. Hej. Čiže Genesis 1, 26, 27, Žalm 8, Žalm 115, 16 a mnohé takéto iné slova na toto hovoria, že nebesa sú hospodinové a mandát na zemi vládnuť dostal človek, preto ho aj človek je nazývaný bohom tohto sveta. A keď človek padol a dostal sa skrze hriech pod nadvládu diabla, nadvládu na zemi získal diabol, preto písmo hovorí, že on je kniežaťom tohto sveta, že on je bohom tohto sveta, že boh Boh tohto sveta, 2. Korintianom 4.4, zaslepuje oči neveriacich, aby sa im nerozsvietilo svetlo Evangelia. Čo je jeden z dôvodov, prečo sa modlíme aj za spasenie ľudí. Hej? Nielen kážeme Evangelium. Takže, takže, čo chcem povedať, Božia vôľa sa nedie na zemi automaticky. Aj v našom živote, keď chceš, aby sa v našom živote diala Božia vôľa, potrebujeme podať svoju vôľu Božej vôli, a vo viere konať, na základe Božieho slova, a my vierou príjmame veci do našho života, tak sa ustanovuje Bože kráľovstvo v nás a, a tak príjmame my osobne od Boha. Ale ak túžime, aby sa diala Božia vôľa na zemi, tak ako aj v nebi, potrebujeme sa modliť. Už to vidí, že to není automatika, hej, Matúš, 6.10, kde Ježiš hovorí, že tak nás učil sa Ježiš modliť, že Otče, nech sa posvetí tvoje meno, nech sa, nech príde tvoje kráľovstvo a nech tvoja vôľa, ktorá je v nebi, sa deje aj na zemi. Hej. Proste to nie je automatické. Ani chlieb náš každodenný, duchovný pokrm, hej, proste, ktorý potrebuješ na každý deň, ako povedal, že nie samým chlom bude človek živý, ale každým slovom, ktoré vychádza z Božích, to nie je automatika. Treba hľadať pána, treba zapojiť vieru, hľadanie Boha. A takisto nie je automatika, že Boh naplní naše potreby, takisto nie je automatika, že sa presadzuje Božia vôľa v národoch. Naopak v národoch sa deje mnohokrát vôľa ľudí, lebo dal Boh vládu ľuďom a deje sa vláda toho zlého, ako je napísané, že svet leží pod vplyvom v moci toho zlého. Hej. Takže to je taký rámec tej teológie prímluvnej modlitby, že, alebo toho vyučovania o prímluve, že Božie kráľovstvo je treba presadzovať, vo viere vyhlasovať, proklamovať, prorokovať Božie veci, inými slovami porodiť Božu vôľu. Církev by sme mohli povedať, ako telo Kristovo je povolané, církev je povolaná aby sa narodila Božia vôľa tu na zemi a Božia vôľa sa narodí skrze rozsievania semena, hej, tak sa niečo narodí uh, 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 v žene, hej, skrze semeno a takisto skrze semeno Božieho slova sa najprv človek e, otehotne Božou vôľou, poznaním Božej vôle, tým, že počúvame vyučovania, kázania, niečo v nás začne rásť z ducha a potom je potrebné to porodiť. To je cesta, ako Božie kráľovstvo je ustanovené na zemi. Hej? A na toto Boh hľada spolupracovníkov a na toto nie je tak ľahké nájsť ľudí. <laughs> Vážne, lebo to je jeden z najväčších prejavov lásky, Božej lásky v človeku. To hovorí písmo, v Jánovi v 15. kapitole, že nik e, e, nemiluje tak, ako keď položí život za svojho priateľa. Hej? položí život. E, e, takže že nie je na to väčšej lásky, ako keď položí človek život za svojho priateľa. Hej? A samozrejme je to o obeti Ježíša Krista, ale takisto ty v primulnej modlitbe, ako nezomrieme fyzicky, ale tam dávaš svoj čas, svoje úsilie, e, e, svoju duchovnú kapacitu, hej, do, ideš a dávaš svoj čas, svoje úsilie za život druhých ľudí, za spasenie druhých ľudí, za budovanie církvy, za budovanie Božieho diela, za Izrael, za rôzne veci, za ktoré sa modlíš, dávaš o to svoj čas, svoju snahu, svoje úsilie. A to v, dnešno, v, dnešnej dobe, ani v žiadnej dobe to nebolo ľahké. Hej, Proste, Je to obeď. Hej. Je to obetovanie svojho tela, prinášate svoje tela v živú obeď. Toto je to. Jedna z vecí, ako obetuješ svoje telo v živú Bohu príjemnú obeď, je to, že vôdeš a... E, e, permanentne stojíš v tejto dňom i nocou, hovorí písmo, hej, budeme o tom hovoriť, čo to znamená, hej, všetko sa dá pritiahnuť, hej, e, a zahnať do extrému, ale Uh, dňom i nocou, to znamená znova znova. Hej. O prvej círku je napísané, že zostávali, že zotrvávali na modlitbách, spoločných modlitbách. Hej. Zotrvávali. Hej. Skutoční učeníci, skutoční novozmovní boží ľud sú ľudia, ktorí zotrvávajú na modlitbách v osobnom živote, ale taktiež v spoločnej prímluve. Uh, uh, takže Samozrejme, nie sme v tom zákonicky, hej, uh, ale, ale uh, v človeku je takáto túžba, hej? Uh, Položiť svoj život, aby druhí ľudia boli zachránení, to je súčasť kristovského charakteru a preto, preto chcem dnes o tomto hovoriť, aby sme sa v tomto posilnili, uh, lebo je to poprvé povolanie každého jedného z nás. Uh, to, pozri sa, uh, niekto hovorí, že muž by mal byť kňazom vo svojej rodine. Alebo že ka, hovoríme dnes, že každý je kňazom. Uh, poď sa, druhá vec je, niekto povie, že no, ten je kňazom, ten není, proste každý je kňazom. Je otázka, ako si stojí vo svojej kňazskej službe. Hej? Uh, čiže uh, není otázka, či sa staneš kňazom. Uh, či, či, proste sa staneš prímlúcom, proste nie, ty si, hej? Uh, ty si svedok Ježiša Krista, ale otázka je, ako si v tom stojíme, aký verní sme pánovi v, v tejto službe, takže Uh, toto je úvod do toho. Hej? A veľmi toto dôležité pochopiť, že bez prímluvy, bez prehlasovania Božej vôle, bez prímluvnej modlitby sa nedeje Božia vôľa. Musí byť niekto, kto premodlí Božu vôľu, kto porodí Božie plány, Božie vízie, Božie sny, v kom sa, uh, uh, sa narodia nové duchovné deti, v kom sa narodia nové církvy, nové hnutia, noví služobníci. Uh, uh, musí sa to narodiť skrze církev. Skrze primluvnú modlitbu církvy bez toho to nepôjde. Lebo potom mnohokrát sa udeje to, čo hovorí Božie slovo, že synovia prišli až k rodidlám, ale nebolo sily počať. Hej? A žiaľ, mnohokrát v církvách, v hnutiach, v zboroch, v kresťanských rodinách, v živote kresťanov je to tak, hej? Že, že synovia prišli až k rodidlám, ale nie je to sily k pôrodu. Hej? Proste bolo zasiate semeno Božieho slova, veci dorástli, ale je potrebná sila k pôrodu. Hej. Uh, a preto písmo hovorí že oči hospodinové prehliadajú celú zem sem i tá aby našiel tých, ktorí sú mu odovzdaní z celého srdca hej. Aby, aby sa postavili do tej medzery ako hovorí prorok Ezechiel 22.30 uh, uh, ako hovorí prorok Ezechiel že, že, že hľadal čo je len jedného muža hľadal jedného človeka, ktorý by sa postavil a teraz počúvaj, do medzery za národ aby sa modlil. Hej, proste e, povedz do medzery. Za národ. Do akej medzery? Do medzery pred Božiu tvár. Hej, aby sa postavil pred moju tvár a modlil sa. Boh hľada ľudí, ktorí sa postavia ako prímlúcovia, orodovníci, modlitevníci, ktorí budú premodlievať, presadzovať Božiu vôľu. Hej. A toto je jedno obrovské povolanie. Boh hľada uctievačov, ktorí budú ciať v duchu a v pravde. A rovnako Boh hľada ľudí, hej, ktorí budú stať v prímluvách. A ja si osobne myslím, že církev je dosť v chabej kondícii, ako nehovorím, že naša církev, nehovorím nejak, ale myslím si, že celkovo všeobecne, hej. Vďaka Bohu, ja som vďačný, hovorím za každého jedného z vás, kto prichádzate na spoločné modlitby, modlite sa. A to je jedna z vecí, prečo, prečo vieme úspešne kazať evanielom, zakladať zbory misijnej skupiny. A v rámci toho chcem ešte povedať jednu vec, že ako človek sa pohybuje dopredu, raz lava noha, prava noha, ľava noha, prava noha, takisto aj Božie dielo ide dopredu uh, dvoma silnými uh, uh, uschopneniami, ktoré nám Boh dal, hej, a to je, a teraz počúvaj dobre, kázanie, vyučovanie slova, alebo kázanie evanielia a potom prímluvná modlitba. Sú kresťania, ktorí zdôrazňujú kázanie, evanielia a slova, Hej. A potom sú tí, ktorí zdôrazňujú prímluvnú modlitbu. Niekedy ľudia zdôrazňujú prímluvnú modlitbu, sú prímluv, ja neviem, to vedú duchovné boje, ale nikdy nevydajú svedstvo pánovi, nikdy nejdú svedčiť, e, nikdy nekážu. A potom sú ľudia, ktorým je o mnoho ľahšie ísť kázať. Hej. E, človek na kázanie musí vynaložiť určitú duchovnú silu. Hej. Uh, uh, ale na modlitbu, prímluvnú modlitbu. Lebo ešte keď sa modlíš za svoje veci, keď sa modlíš za svoje zdravie, za zdravie svojho manžela, uh, za firmu, za veci, za ťažkosti, ktoré, do ktorých vôjdeš, alebo proste... tak máš nejakú motiváciu sa modliť však, <súdňa> volať na pána. Ale, ale keď sa máš modliť za druhých ľudí, za Božiu vôľu, za Izrael, za toto, za tamto, tak proste jediná motivácia je Božia láska. Hej, sveté povolanie, ktoré je na tvojom živote, ktoré je naozaj pre teba sveté, byť, byť kniazom. Hej. E, a kniazy si konali kniažskú službu, to bola svetá služba pre nich. Hej. Proste keď prišla rad, na rad ich trieda kniažská, proste išli a slúžili v chráme, posluhovali a e, v tomto sa ideme dnes posilniť. Takže, e, čo chcem povedať? Cirkve církev sa nebuduje viera ľudí. Životy sa nemenia, ľudia nie sú získavaní len cez kázanie evanelia, cez kázanie Božieho slova, ale aj cez prímluvnú modlitbu. Potrebujeme pochopiť vzťah medzi tým. Hej. E, napríklad, napríklad hej. E, získavanie ľudí pre pána. Hej. E, samozrejme, nie je možné, aby niekto uveril, keď mu nie je kázané slovo. Ako uveria, hovorí Biblia, keď im nebude mať kto kázať. Hej. A všade vidíme, že učeníci vyšli a smelo kázali slovo a Boh pridával tých, ktorí uverili. Vidíme to v celých skutkoch apoštolov, ten princíp mnohokrát vyučujeme, že je dôležité vydávať svedectvo, dôležité kázať slovo. Koľko človek rozsieva, toľko bude žať. Hej. Aj to hovorí Bože slovo, že jeden polieval, jeden sadil, druhý polieval, Viacerí pohnoja, ale Boh je ten, ktorý dáva vzrast. Amen. Takže e, dôležité je, dôležité je e, zasadiť, zasiať, ale dôležité aj polievať. A práve modlitbami polievame tie veci. Hej. Lebo modlitbami získavaš ten jarný, jesenný dáž, ten dáž Svetého Ducha, ktorý pokropí to semeno. Hej. Preto písmo hovorí, vyprosujte dážď od hospodina. Hej. Zachariáš tuším, to je 10. kapitola, proste prvý verš hovorí, že vyprosujte v čase jeseného jarného dažďa, vyprosujte dažď od hospodina, lebo ja som ten, ktorý tvorím burkové mrač, na ktorých naplním a dám dažď na každú bylinu. Hej? proste to nie je tiež, že dáš Svetého Ducha, že Božia prítomnosť padá automaticky, hej. Áno, keď sa mi stretneme ako Boží ľud, nikdy ťa neopustím, nikdy sa nezanechám. Jahve šama, hospodin Pán je s nami, O toho nemusíme prosiť, môžeš mu tak ďakovať a uvedomovať si jeho prítomnosť, vo viere do nej vstupovať. Ale aby, aby, aby Božia prítomnosť prišla do národa, aby, aby Svetý Duch a anieli Boží jednali, oni jednajú na krídlach tvojej modlitby. Poviem to tak. Hej. Uh, spúšťajú sa veci v duchovnom boji, v duchu na základe tvojej modlitby. Poznáte Daniela, hej? proste jeho príjmovné modlitby. Keď sa on začal modliť, Boh vypočul, aký pohyb je tam opísaný v 10. kapitole, nastal v kniežactvách, v mocnostiach, v tej duchovnej atmosfére nad národom. Hej? Ako odpoveď na jeho modlitbu. Hej? Čiže vrátim sa späť. Uh, uh, jedna vec je, že Evangelium kážeme, ale teraz druhá vec je že je potrebné sa prihovarať za tých ľudí. Hej? E, e, napríklad za konkrétnych ľudí, ktorým si kázal Evangelium. Vždy, keď kážeš niekomu Evangelium, tak buď citlivý na to, Duch svätý ťa určite chce v tie dni nejak viesť, pobádať, e, buď citlivý na to, aby sa modlil za ľudí, ktorým si kázal Evangelium. E, či už spontáne, alebo na nejakej evangelizácii, hej. Aj modlitby, čo modlitby, je potrebné sa modliť a napríklad modlitby, čo modlitby sa modlíme, a je to potrebné sa modliť, že páne, my teraz polievame každé to semeno, uh, alebo modlíme sa, nech príde dáš tvojho svetého ducha, nech skypri pôdu ľudských srdc, nech to semeno je poliaté, nech rastie, ochraňujeme to semeno skrze našu vieru, vyznávame, že rastie, klíči, že, že títo ľudia pôjdu za pánom, uh, nech ich viera je ochránená, nech rastú vo viere, nech dostanú sa do bodu, aby učinili pokánie, sa znovu zrodili, hej, uh, to je jedna vec, Hej, prečo sa tak modlíme? Ešte raz, 2. Korintianom 4.4 hovorí, že Boh tohto sveta diabol zaslepil oči neveriacich, ich mysle, aby sa im nerozsvietilo svetlo Evangelia. Lebo niekedy kážeme, že Evangelium samého o sebe je mocou Božou na spasenie. Evangelium otvorí ľuďom oči. A je to pravda, ale je to časť pravdy. Druhá strana mince je, žiaľ, niektorí ľudia vždy zdôrazňujú len jednu vec v zdravom zbore, v zdravej círky musí byť zdôrazňované všetky aspekty Božieho diela. Hej? Čiže e, dôležité je zdôrazniť, že tak ako aj kažeme, tak takisto je to nevyhnutné, aby sme sa modlili hej, za ľudí, ktorých sme kázali, lebo vidíš, že, že tam je napísané, že diabol zaslepil myslenie veriacich, aby sa im nerozsvietilo svetlo Evangelia. Čiže svetlo Evangelia svieti, ale ľudia, ľudská myseľ, ľudské porozumenie je zatemnené. Ak si pamätáte, keď som hovoril to je jedno kázanie svetlo tma, o svetle tme, sme hovorili, že tma, temnota prikrýva národy, že to je ten povlak, démonický povlak nad zemou, nad ľuďmi, v ľuďoch, proste tá temnota, ktorá prikrýva, zakrýva porozumenie. Hej? A práve keď sa modlíš, a vedieš duchovný boj, tá temnota sa rozráža. Hej. E, e, takisto uchopujeme autoritu a hovoríme v mene Pána Ježia Krista Satan prepustí tohto človeka hovoríš v mene Pána Eša Krista ja láme moc diabla nad týmto človekom a hovorím, že to semeno klíči, rastie v ňom, hej, uh, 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 povolávam pokánie, hlboké, skutočné pokánie, znovu zrodenie do jeho života. A takýmto spôsobom sa môžeš modliť za konkrétnych ľudí, ktorým si ty kázal. Potom, aj to je konkrétna modlitba, že sa modlíš, pane, týmto ľuďom, ktorým bratia a sestry v cirkvi kázali Evangelium po všetkých misijných skupinách, kde ti slúžime, po všetkých zboroch, Hej? Toto chcem tiež povedať, že niekedy ľudia sa modlia také modlivy, ktoré ma neveria. Páne, spas celý svet, zachrán celý To je také blabla, Prostě bla, Proste v tom není viera. Ale keď ty, za chvíľu vidíme verš jeden no, o Epafrasovi. Epa epafras, frasovi. No to je tak znie zvláštne. O Epafrovi. O Ktorý hovorí, že modli sa za vás, lebo je od vás. Hej. Proste človek má mandát, tak ako jeden človek sa modlí za svoju rodinu, ako samozrejme máme mandát sa modliť aj za národy, k tomu prídeme, ale máš obzvlášť mandát a, a, a povinnosť a službu v rámci tých misijných skupín a zborov, kde my slúžime, ktoré sú pod našou apoštolskou autoritou, pod našim prikrytím, tak tam môžeš sa modliť o mnoho širšie, ako ťa Duch Svetý povedie, ale ten základ modlitev je tam, kde slúžime. A ty môžeš hovoriť, páne, tých všetkých zborov, kde ti slúžime. A môžeš kľudne vymenovať tie zbory, tie misijné skupiny pred pánom, menovite, aby naša modlita bola konkrétna, Hej, a môžeš sa modliť. Hej. A, a, a môžeš hovoriť všetkým tým ľuďom, ktorým sme kázali. Hej. Alebo môžeš hovoriť na všetkých ľudí, na ktorých ľudia položili ruky za účelom uzdravenia. My hovoríme uzdravenie, my stojíme vo viere a modlíme sa za uzdravenie. Hej. Či sa modlíš sám doma, ale pri mluvnú modlitbu, teda za niekoho iného, alebo spoločná modlitba je, prebieha. Takže to len hovorím ako príklad tej súčinnosti kázania a primovnej modlitby. Hej. Uh, aby sme videli, že to je Božia vôľa, hej, tak, uh, no dobre, k tomu ešte prídeme. Takže, to je len príklad. Ďalej tu súčinnosť, aby sme videli. Uh, Pavol vyučoval církev skrze listy alebo skrze osobnú prítomnosť, kázanie, vyučovanie a potom ve Fežanom, čo sa modlí Pavol, že aby Boh, Otec našho Pane Eša Krista, dal vám ducha zjavenia a múdrosti v poznávaní Jeho. Aj v iných miestach, v Kološanom sa to modli, aj napríklad za duchovnú skúsenosť veriacich, za práve poznanie Boha, aby mali skúsenosť, duchovnú hej, podľa Božieho slova a modli sa za nich, premodlieva tie veci. Vidíš, to je dôležité premodliť, aby ľudia mali skúsenosť s Bohom, navštívenie od Boha, aby vedeli hľadať Boha, uh, uh, aby vedeli duchovne rásť, vyvíjať sa, je potrebné sa za nich modliť. Nestačí len kázať slovo viery, nestačí vyučovať Božie slovo, je potrebné sa modliť. Hej? A e, to je úlohou, veľkou úlohou každého pastora, prezbytera, služobníka, modliť sa za Boží ľud. Hej? Dokonca Samuel hovorí, e, je tam tiež určitý princíp, myslím, že to je, prvá, e, myslím, že to je Samuelova e, 12, 23 alebo plus-minus, tak tam hovorí, že, že e, nech to odstúpi odo mňa, nech to je ďaleko odo mňa nech toto sa nestane, že by som hrešil proti hospodinovi tým, že by som sa za vás nemodlil. On si uvedomoval tú zodpovednosť. A ja napríklad som si vedomý, že jedna z veľkých zodpovedností mňa ako pastora je modliť sa za Boží ľud. Hej. Napríklad uh, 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 oddelili v protnej církvi hej, skutky a poštolov všetkých Prečo hovorím tie veršenie, aby ja som tu frajeroval? Hovorím preto, že keď si píšeš poznámky, aby si to písal, lebo jedného dňa budeš kázať a vyučovať o primovnej modlitbe a ty... Teraz môžeš nasávať slovo, nechať sa povzbudiť, ale ty si môžeš napísať koncept pre jednu kázeň, pre jedno vyučovanie, ktoré je kľúčové, dôležité a pekne ho môžeš vyučovať ďalej, slovo po slove, vetu za vetou, slovo za slovom. Plus, ako ťa bude inšpirovať Svetý duch. Takže, tam je napísané, že oddelení boli apoštolovia prečo? Pre slovo a pre modlitbu. Hej. Apoštol Pavol, keď vidíš jeho modlitebný život, hej, môžeš vidieť, keď čítaš listy, ako sa modlil. Hej. Každý list hovorí, uh, neprestajne, keď na vás myslím v modlitbách, keď na vás spomíname, s radosťou sa modlíme, premodlievame to, modlíme sa za vás, hej, proste vytrvalo sa modlíme. Každý list, tam nájdeš zmienku, Pavol im hovorí, modlím. A to nebola taká fráza, hej. pomodli sa za nás, áno, áno, budem sa modliť. Raz za rok sa pomodlím. Uh, nie, proste uh, on hovorí, že ustavične sa modlil. Hej, proste premodlieval veci. Na modlitbe je dôležité na primúhnej, že je ustavičná. Ešte raz v církvi zotrvávali na modlitbách. Pavol sa ustavične modlil. Na Epafrasovi to uvidíme za chvíľu, si pozrieme. Ustavične sa modlil. Hej. Čiže, uh, ale čo chcem povedať, Pavol to, čo kázal, on to aj premodlieval. A teraz dávaj pozor. Uh, uh, všetky veci, ktoré sa v zbore kážu, napríklad, neskážem o primovnej modlitbe. My, neviem, ako, či toto máte tiež, jeden z takých bodov modlitebných, my napríklad v Košiciach, jednu vec, vždy niekto príde dopredu, keď sa modlíme na mikrofón a premodlí, premodlí, uh, napríklad, uh, uh, alebo občas, nepoviem, že vždy, lebo tie kázania sú rôzne, ale ak je to možné, premodlieva vždy niekto to vyučovanie, to kázanie a modli sa za Boží ľud v s tým, aby bolo zjavenie v tom, čo sa vyučovalo a aby ľudia to vedeli uchopiť. Čiže napríklad na najbližších modlitbách sa budete modliť, nech povstanú silní prímlúcovia, nech ľudia sa modlia doma, církev nech sa silne modlí, nech, nech sa vie církev zmobilizovať k modlitbám, nech je zjavenie o prímluhé modlitbe. Proste to, čo teraz kážem, vyučujem, ja sa potrebujem za to modliť, aj vy sa potrebujete za to modliť, lebo sa to uskutočňuje, ustanovuje, rodi sa to do reality práve skrze prímluvnú modlitbu. Hej. Ty to uchopuješ do svojho života vierou, poslušnosťou, ale pomáhaš to uchopiť druhým aj skrze modlitbu. Hej. Čiže ja napríklad sa modlím za ducha zjavenia, aby keď kažem v tom bolo zjavenie. Aby v cirkvi bol duch zjavenia. Ale zároveň aj každé to posolstvo nie je dôležité len vypovedať, kázať, vyučovať pod pomazaním, ale aj premodliť. Vidíme, že to robil Pavol, hej, napríklad. Uh, a ďalšia vec je, toto je zaujímavé, počúvajte, že tieto kázne vyučovania sa môžu pre vás stať obrovskou inšpiráciou, za čo sa modliť. Hej? E, lebo takto to poviem, ty vždy sa modlíš a slúžiš Bohu len na úrovni tej, v tom leveli, ktorý máš uchopený. To zjavenie, tú múdrosť, ktorú máš z Božieho slova, len tie veci vieš premodliť. Hej? Napríklad e, príde vyučovanie silné o manželstve, tak... Dozvieš sa mnohé veci a zrazu si uvedomíš, koľko vecí je potrebné premodlievať, aby bola dobrá komunikácia v manželstvách, vyhnať démonov z komunikácie, z intimného života, a, a, z výchovy detí, proste premodlievať, proste prihovárať sa za manželstva. Hej? Je potrebné, jedna z tém modlitebných je napríklad manželstva, hej? Aby nebolo rozvodov, aby proste ľudia mali bázeň Božiu, aby manželské ložko bolo bezpoškvrný, nech nie sú smilstva, cudzoložstva, nech sú ľudia v dobrej duchovno-morálnej e, kondícii. Ja neviem, proste tie veci je potrebné premodlievať. Výchovu detí, uh, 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 zarábanie peňazí, firmy, zákaz. Proste to sú veci, ktoré je potrebné premodlievať, premodlievať. Hej. A teraz je v tom taká chémia, aby v tom nebola rutina len. Uh, niektoré témy treba vždy znova, znova premodliť, ale zároveň v tom byť vedený Duchom Svetým, nech tom je život. Hej, proste. Uh, a jeden z najdôležitejších princípov prímluvy je, že dať do toho srdce. Hej, modliť sa zo srdca a preto je dobre sa vždy ten týždeň premodlievať tie veci, ktoré sa kážu lebo tie sú čerstvé v tebe tvoje srdce, tvoj duch je dotknutý a vieš tie veci efektívne premodliť lebo sú v tebe čerstvé, si dotknutý ty máš v to vieru, vidíš to a začneš to premodlievať a skrze tú modlitbu sa to ustanovuje v tebe a skrze teba v ostatných bratoch a sestrach Hej. Čiže o čom hovorím? Hovorím ten princíp, že nestačí len kázať evanelum, vyučovať slovo, ale aj veci premodlievať. Hej. A zároveň nestačí sa modliť a nekázať. Toto sú dva extrémy. Takže, a boh hľada takýchto ľudí ktorí sa postavia do medzery, aby sa modlili. Hej? A teraz nie len, že, ak som povedal, že, že pastor a prezbiteri hej, sa modlia za Boží ľud, hej, ale teraz dôležité je, aj Pavol hovorí, že modlite sa za všetkých svetých, hej? to neznamená, že sa za svetého Pavla a Petra, ale za všetkých svetých, to znamená za kresťanov, hej, ktorí sú v tej vašej službe v tom zbore, modlite sa za všetkých bratov a sestry a za mňa, aby mi bola daná reč, keď otvorím ústa. Takisto ako Pavol sa modlíval za ľudí, povzbudzoval ľudí, aby sa modlili za služobníkov. Hej? Proste je veľmi dôležité sa modliť za pastora Jarda, za, za služobníkov. A teraz, a zasa sa mu budeš modliť v tej hladine, aké je tvoje zjavenie. A v tej hladine, ako žiješ církvou. Niektorí ľudia žijú církvou, niektorí ľudia žijú úplne svoj malý sebecký život a vôbec nežijú a nevedia sa ako modliť. Hej. Požehnaj pastorov, pane, požehnaj Izrael, nech skončí vojna, požehnaj to, dva, tri ešte vety <laughs> a je to. Hej. A také, také všeobecné plitké, ale modlitba je dobrá, čím je konkrétnejšia, čím je biblickejšia, čím viac je postavená na slove. A napríklad, čo by mal rozmýšľať, keď ideš pred niekoho, kto ti môže dať čokoľvek podľa jeho vôle pred všemovúceho Boha prichádzaš. Nie je dobre si premyslieť, čo chcem od Boha požiadať. A samozrejme na základe jeho vôle, na základe jeho slova. Keď hovoríme o modlitbe, ale aj keď sa modlíš za druhých, za církev, potrebuješ vedieť, čo je potrebné premodliť. Napríklad je dobre sa modliť, Proste, keď sa modlíme za pastora Jarda, nech Boh požehne jeho duchovné, duševné, fyzické zdravie, nech, nech, nech napríklad, čo je to modlica za pastorov, nech pastory vedia získať vízie, plány od Pána, mobilizovať Boží ľud, efektívne organizovať Božie dielo, hej, to treba premodliť tie veci. Napríklad to, že zrazu čítaš príbeh, ako si prosil Šalamún múdrosť od Boha tak zrazu proste vie, že môžeš prosiť pre pastorov, pre vedúcich proste múdrosť, pre vedúcich jednotlivých služieb, aby vedeli rozvíjať tie služby. Čiže za jednotlivé služby sa modliť, za službu chvál, a teraz človek, ktorý žije církou, vie, čo sa má modliť za službu chvál. Hej. Bude sa modliť, nech je dostatok chváličov, nech povstanú chváliči, nech, nech sa vedia v vytrenovať hudobníci, ktorí nie sú len hudobníci, ale na ktorých je pomazanie chváliť pána, nech majú srdce chváličov a uctievačov, nech proste v každom zbore, kde slúžime, vedia povstať noví chváliči. Páne, tak ako Dávid, keď na harfe, a démoni vychádzali, nech sa uvoľňuje pomazanie k vyslovení x veci. A človek, ktorý prečíta knihu o chvále úctievaní, vie sa úplne ináč, alebo počúva vyučovanie o chvále úctievaní, vie sa úplne ináč s iným dotykom modliť. Čiže keď hovoríme o čítaní kníh, počúvaní kázní, to nie je len o tom, aby tvoj život sa budoval, ale ty sa vieš úplne ináč pomodliť efektívne podľa Božej vôle. Hej? E, to sú len také príklady. my by sme veľa vecí mohli hovoriť, za čo sa modliť, ale tak verím, že vieme za čo sa modliť. Potom, Uh, napríklad keď sme pri tom rodení veci, hej, že, že napríklad je potrebné porodiť ľudí do Božieho kráľovstva, tých nových, aby sa znovu zrodili. A Pavol Galatianom 4.19, to je silný prímluvný verš, hej, Pavol hovorí uh, v Galatianom 4.19, je píše, že deti moje, znova sa za vás modlím a znova trpím pôrodné bolesti, až dokiaľ nebude vo vás vypodobený, sformovaný Kristus. Hej. Čiže vidíš, že ani posvetenie, duchovný rast v živote ľudí nie je automatika. Hej. E, Pavol sa modlil, nech je u vás sformovaný, vypodobený Kristus. A on hovorí, ja znova musím preražať, modliť sa v duchu, t -t trpieť tie porodné bolesti, proste Vidíš, lebo je to duchovný boj. Hej, to je proste, človek musí prekonávať vo svojej duši, v myšlienkach, v pocitoch rôzne blbé pocity, ataky duchovné, proste niekedy len svoju telesnosť, aby sa vôbec modlil. Hej? koľko musíš neprekonávať. A teraz on hovorí, áno, lebo Kristus aj bol sformovaný vo vás, je to nevyhnutné. Hej, Galatiania napríklad sa dostali pod vplyv falošných učení. Hej. Niekedy sa kresťania dostanú pod vplyv falošných učení. Niekedy stratia osobný vzťah s pánom. Hej. A to sú veci, ktoré je potrebné premodlievať a ty si musíš rozmýšľať, čo je Božia vôľa a čo je potrebné premodliť. A čím viac žiješ s cirkou, tým viac si to uvedomuješ. Čím viac slúžiš pánovi, tým viac si to uvedomuješ. Hej. Že napríklad, aby ľudia, napríklad keď uveria, je potrebné, aby ich viera rástla aby sa ich charakter menil, aby vedeli zanechať hriechy. Hej? E, t, a teraz, dobre, na primluvných modlitbách, to je tiež dôležitá vec, keď sú spoločné primluvné modlitby, nemodliš sa, páne, ja prosím ťa za sestru Zuzku, aby si ju vyslobodil z klebetníctva, lebo toto, rozumieš? To je, to je žalovanie Zuzku. Zuzky nech mi prepáčia, hej. To, to, také meno vždy pastor použije, kde nehrozí, že to je problém toho človeka. Hej? Lebo keby som povedal iné meno skutočného klebetníka, to by sa mohol uraziť. Ale u nás sa žiadna zúska nemôže uraziť, bo tu klebetné zúsky nemáme. Hej? Tak ja, tak, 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 takže, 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 e, e, nie, nie, ja nie, nie odkazy posielam takto cez kazen, čiže, e, čiže, e, e, Pavol napríklad, e, dobre, takto, keď sa modlíš doma, Boh ťa môže povolať, aby sa modlil za konkrétnych ľudí. Hej. A preto môžeš byť menovitý. V zbore napríklad, počúva, keď je spoločná modlitba, aj toto sú zaujímavé veci, čo poviem, hej. Keď je spoločná modlitba, tak sa nemodlíš, páňa, prosím ťa za Joškovú babku, ktorá teraz si vytkla členok, prosím ťa, lebo toto. Modli sa doma, za konkrétnych ľudí, ak ťa vedie Duch Svety, za ten okruh ľudí. V cirkvi sa modlíme konkrétne, ale zároveň všeobecne čo tým myslím, hej? Napríklad ja sa modlím v cirkvi. Pane, ďakujem ti za každého jedného brata a sestru, ktorí sa obratili v našich zboroch. Modlím sa, aby ich viera rastla, aby z mladencov, a, aby z duchovných detí sa stali mladenci, z mladencov otcovia matky v Kristu, ktorí vedia skrze evanelium splodiť druhých ľudí, vedia sa o nich postarať, ktorí vedia vybojovať Božie boje. Modlím sa, pane, nech duchovne rastú, nech rastú v posvetení. Modlím sa, pane, aby každý, kto padol do hriechu, vedel sa znova nadýchnuť tvojej milosti, vedel vyznať hriechy, učiniť pokanie, skutočné, hlboké, zo srdca, aby sa vedel vyslobodiť sriechu, aby vedel posvedcovať svoj život. A to je obrovská sila a je rozdiel, či sa niekto modlí za ľudí a ľudia úplne v inej sile vedia v tej církvi posvedcovať svoje životy, ako keď sa nik za nich nemodlí. Ja vám poviem, mnohokrát až na väčšnosti sa ukáže, koľko pomoci sme prijali a prečo sme vedeli mnohokrát učiniť pokánie a povstať a, a Boh dáva chcenie činenie na základe kazaného slova, ktoré ťa energizuje, ale aj na základe prímluvných modlitev druhých ľudí. Aká dôležitá je prímluvná modlitba, hej, aby sa veci diali. Takže e, to sú kľúčové veci. Mnohí ľudia by skončili v riechoch, lebo majú slabý modlitebný život. Nevybudovali silný modlitebný život. A niekto sa musí postaviť do medzery pred pána a, a modliť sa páne. A to som chcel povedať, modlíš sa síce všeobecne, ale modlíš sa konkrétne, lebo sa modlíš nie za celý svet, ale modlíš sa, od ja ti predkladám, ľudí, bratov a sestry v tých misijných skupinách, kde ti slúžime. Napríklad, no dobre, na všetkých misijných skupinách, kde ti slúžime, vo všetkých sporoch, kde ti slúžime a prosíme ťa, páne, nech toto, toto. To. A teraz modlíš sa konkrétne, modlíš sa za manželstva. A je to konkrétna modlitba, ale Keby si mal premodliť každé manželstvo. Najprv Rysulovcov, potom Havrilovcov, potom... To by som sa modlil, páne, zmenši naše zbory. Nech... Nemusím sa od do večera modliť. Hej. Nie, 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 samozrejme, že nie. Ale rozumieš, keď sa takto modlím, to sú všeobecné veci, ktoré sú pre každého manžela. Hej, aby proste... Ale potom, to som chcel povedať, keď ty v medziludských vzťahoch vieš, že ten brat prechádza takou krízou, ten čeli tomu v rodine, vo firme, v zdraví, a ti záleží na tom človeku, začni premodlievať toho človeka. Ale dávaj si pozor, aby si povolával Božie riešenie, aby sa nad ním modlil slovo a niečo si myslíš že je problém. Že páne, prosím ťa za tú sestru, ktorá... Robíš službu žalobcu bratov. Páne, prosíme ťa za našho pastora, ďakujeme ti za ňo. Nech, kaže, kračie a krajšie. Nech. <laughs> Pozri sa. Počúvaj, vážne. Pavol si všimní, že napríklad, koľkokrát ďakuje, dokonca ďakuje za Korintianov. Hej. Proste, uh, uh, počúvaj, keď premodlieváš Božie slovo do života ľudí, hej, Uh, mnohí ľudia sa tak modlia, že hovoria o zlých veciach tých druhých ľudí a upevňujú to ešte v nich a, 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 prosím, a ty ešte vytvoríš okolo ľudí jednu hnusnú atmosféru čarovania, že ľudia na modlitbe, keď sú presadzovať svoju vôľu na pastora, na bratov, sestry, to je čarovanie. Hej? A hnusná jedna atmosféra vznikne ťažká v človeku, hej? by vznikla. Ale ty si človek, ktorý z času na čas povie vo viere, Každá zbraň, ktorá bola voči mne sotovená, nebude mať úspech, nepodarí sa. V mene Pána Iša Krista zavezujem každé slovo, každú klebetu, každú ohovarku, každé negatívne vyznanie, každú duševnú modlitbu, každého démona, ktorý bol vyslaný proti mne, proti mojej rodine, zavezujem to v mene Pána Iša Krista. A robím to neúčinným. V mene Ježiš. Prikryvam to krvou barankovou. To je môj údel ako služobníka hospodinov podľa Izajaša, toľko a toľko. Lebo je napísané. Hej, a ideš. Lebo poznáš slovo, lebo vieš, čo je napísané. No takže, čo chcem povedať? Že Netreba žalovať na bratov na modlitbe, keď sa už za konkrétne veci modlíš, ale treba sa modliť riešenie. Páne, ty vidíš, aký je chorý, ako tie nohy boli, ako tie oči má už také slepé, aký tú hlavu hlúpu proste vidíš, o oh, Bože, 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 Bože. A už ani k riešeniu neprídeš. Ale čo máš povedať? Prehlasuj na doživotom uzdravenie v mene Pána Eša Krista. Haleluja, ďakujem ti, Páne, že tvoja sila prichádza teraz na jeho oči, na jeho mysel. Haleluja. A tak sa treba modliť, hej, že nie je ťažkú atmosféru priniesť na človeka, ale Božie riešenie. Dobre, e, potom, čo len ukazujem stále princíp, že je potrebné premodliť, že Božia vola sa nedie automaticky. Nestačí kázať, vyučovať. Hej? Nedej sa to automaticky. Zober si e, Daniel, hej? keď sa dozvedel, že z proroka Jeremiáša. Vidíš, aké je dôležité prepájať slovo s modlitbou? On sa zo slova dozvedel, Boh mu dal zjavenie, že 70 rokov a ľud Izraela má byť prepustený zo zajatia a navrátiť sa späť. Tak nepovedal Haleluja. Išiel pozrieť ďalší futbalový zápas, dal si Coca-Colu. Proste on začal premodlievať slovo. Lebo on rozumel, že slovo je potrebné premodliť. Nestačí povedať, ja nepatrím k tým takým temným kresťanom, čo očakávajú už každú chvíľu antikrista, odpadnutie. My veríme ve veľkú žatvu, pôjdeme kázať. Pán je s nami, halleluja. Ale niekto to musí premodliť. Hej. Písmo hovorí, že církev nech je domom modlitby pre všetky národy. A musí byť niekto, kto premodlí prebudenie do národov. To nepríde tak, že áno, vedieme v posledných časoch prebudenie bude prebudenie bude, lebo Boh nám verí, Boh nás povolal a zasieva aj teraz do teba a ja verím, že toto slovo aj to spôsobí, že povstanú prímlúci, ktorí pochopia, aké je to nevyhnutné. To nepríde automaticky. Hej, aj keď je nám zaslúbená žatva, ale čo hovorí žám druhý, žiadaj si odo mňa národy a dám ti ich do dedičného vlastníctva. Mnohokrát na modlitbách hovorím, páni, my ťa žiadame o slovenský národ, do ktorého si nás postavil. Žiadame ťa o český národ, kde ti slúžime. Žiadame ťa za každý národ, kde ti slúžime. Nech sa množia učeníci v zboroch v Írsku, v Belgicku, v Nemecku. Hej? A začneš sa menovite modliť. Hej? Napríklad za pastorov sa treba modliť. Hej? Menovite, Olahovcov prekladať pánovi, pastora Citroma, Romana Baďu, uh, pastora Mareka na východnom Slovensku. A treba sa modliť, hej, treba premodlievať veci. Nech majú mudrosť, nech sú budovaní nadprirodzene od Svetého Ducha, nech, nech uh, vedia uh, vytlačať falošné učenia, nech sa zdravujú aj tie romské církvy budujú, aj romské prebudenie, uh, uh, ja neviem, uh, a tak ďalej, tak ďalej. Hej. Uh, nech, nech je zjavenie o desiatkoch, o prosperite, nech vedia preraziť, hej, zo sociálok sa dostať na dobre pracovné miesta, hej, uh, začať podnikať a vytvárať pracovné miesta, pr prorokovať prosperitu nad nimi, nech sa uchyti v nich slovo, hej, o týchto, nech sa zlomia generačné kliatby, hej, s týmto súvisiace. Proste niekto to potrebuje premodliť. <kým> ty si pastor, teba za to platíme, nie? Nie. Nie. Moja úloha je vystrojiť, vybudovať svetých, aby konali dielo služby. A samozrejme aj ja som svetý a ja konám dielo služby, ale nie je to len moja úloha. Ja mám len úlohy navyše. Hej? Budovať svetých, budovať dielo Kristovo, ale telo Kristovo, aby sme všetci spoločne slúžili pánovi, kázaním, modlitbami a tak ďalej. Áno, ja mám mobilizovať Božie dielo, organizovať Božiu prácu, povzbudzovať, vyučovať, hej, ale pracovať potrebuje každý z nás v duchu. Hej? Takže ja len to chcem ukázať, že tie veci sa nedejú automaticky, treba ich premodliť a Boh hľadá, jeho oči prehľadajú celú zem, aby našiel človeka, ktorý sa postaví do medzery za tento národ. Nete sa automaticky, Pre, preto hovorí písmo 2 Korintianom 7.14, ďalší slávny verš Primlúca u rodovníkov. Ak ľud, ktorý bol pomenovaný po mojom mene, sa pokorí, to znamená, uzná Božie slovo, že Božie slovo zoberie Boha vážne. Že sa pokorí, znamená, že sa bude aj postiť, keď to bude treba. Že sa pokorí a začne hľadať Božiu tvár, ktorý vyhľada moju prítomnosť, vyhľada moju tvár, Učini pokánie, vyzna hriechy, odvráti sa od svojich zlých ciest, bude sa modliť, bude hľadať moju tvár. Ja uzdravím krajinu. Vylem svojho ducha. Amen. Ak, povedz ak, sa ľud pokorí ak sa ľud bude modliť. A môže sa postaviť pred Boha, áno, tu sme, pane, tu sa pokorujeme, pokorujeme, tým, že prídeš na primluvnú modlitbu, Pokoruješ sa alebo vyznávaš, že Bože, my ťa potrebujeme. My vieme, že bez teba nie je možné prebudenie. My vieme, že keď hospod nestavia domárne marne sa nám aj staviteľa. My, sa robíme, my sme závislí od teba, páne, a my vyznáme, že nie ty to môže robiť skrze nás. Hej. A vyjadruješ svoju závislosť, pokoruješ sa, pozývaš, dávaš priestor Svetému Duchu skrze modlitby, dávaš anielom Božím. Hej? A to, čo sa rozputalo v Danielovi, ten pohyb po nebeských oblastiach, tie duchovné boje, hej, tie sa rozputali na základe prímluvných modlitev. Že on sa postavil na slovo proroka Jeremiáša a trval na tom. Ty sa postavíš na slovo a budeš trvať na prebudení. Hej? A niektorí sa modlia, pán, daj prebudenie. A to kde je v Božom slove také zaslúbenie? Treba sa modliť podľa Božieho slova. Čo sa treba modliť podľa Božieho slova, aby bolo prebudenie? Ako? Najprv musíš vedieť, ako príde prebudenie. Takže sa modlíš, ako nás učil Liežiš sa modliť. Páne, my vzývame teba, ktorý si pánom žatvy, aby si vyslal pracovníkov na svoju žatvu. Aj spomedzi nás, páne, vypuď pracovníkov. Daj, páne, nech naozaj aj naše zbory, naše hnutie, nech je miestom, kde, kde naozaj žatevníci, pracovníci vyjdú na žatvu žať. Ďakujeme ti za evangelistu Mišabelku, Belku, ďakujeme ti za naše týmy, ktoré chodia hej proste kázať, ďakujeme ti za evangelizácie, ktoré robíme a prekladaš konkrétne aktivity evangelizačné, obzvlášť tie, ktoré robíme my, tieto evangelizácie, ktoré sú pred nami. Uh, uh, za našich služobníkov, ktorí každú evangelium, sa modlíš. Uh, uh, modlíš sa tu som páne, pošli mňa. A, a proste my vieme, že každý kresťan je povolaný, hej? A teraz začneš sa modliť, Pane, ja sa modlím, aby každý, kto je znovu zrodený medzi nami, aj, aby na ňo prišlo toto povolanie, toto porozumenie tomu, že je povolaný svetým povolaním činiť učeníkov, kázať evanelium, hej? Ty vidíš, ja to mnohokrát kážem, povzbudzujem ľudí do toho. Ale tie veci, aby sa narodili, je potrebné zasiať semienko ale to musí narazť človeku a musí to niekto vytlačiť, to dieťa. Musí to niekto porodiť. A ako vidíš, ako vieš, pôrod to nie je. Šup a je to tam. Hej. Prebudenie nepríde, odpoveď na jednu... Vďaka pánu, ako kedy. Odpoveď nepríde, ako, ako povedali všetci experti mužskí na pôrod. Ale... ale... Ale čo chcem povedať, e, na základe písma, hej, e, Pavol hovorí, ja trpím pôrodné bolesti, ja to, ja to proste pretláčam v duchu, hej, proste ustanovujem to v duchu, proste je v tom duchovná námaha, hej, určitá. A, a Boh hľada ľudí, ktorí toto urobia, postavia sa do medzery, hej. E, dobre, jedna vec je, že, že hovoríme o násobeniu duchovnej multiplikácii, že rozmnožím ťa, rozplodím ťa ale takisto na modlitbách musí niekto stáť a útorok čo útorok, pondelok čo pondelok musíme prehlasovať. Haleluja, my ti ďakujeme, že Abrahamovské požehnania sú na nás a preto vyznávame, že sa roztiahneme napravo i naľavo. Haleluja, v každom zbore, kde ti slúžime, pane. Nech z tých, ktorí sú znovuzrodení, sa stanú učeníci, ktorí sú schopní získavať ďalších učeníkov, vyučovať ich ceste pravdy, upevňovať ich v pánovi, pane, zaintegrovať ich do zboru. Hej. Toto, čo chceme, aby sa stalo, toto musíme premodliť. A čo je dôležité? Čo chceme? To si treba zjas, ujasniť v hlave a s tým ísť na modlitbu. Hej? Uh, a takto by sme mohli hovoriť vec za vecou. Hej? Žiadaj si národy. Hej? Uh, uh, Napríklad, ja sa modlil na modbach aj to niekedy proste, že pane, žiadam ťa, aj, aj, v Európe, hej, proste je to tiež miesto, kde žijeme, nie sme Slováci, už sme Európanie. Žiadame, pane, a naozaj nebolo to vždy vo mne, ale teraz je to vo mne. A ja sa napríklad modlievam, napríklad. A, aj teba bude Duch Svetý k niečomu viesť, na rôznych ľudí viedať Duch Svetý rôzne bremena, hej, modlitebné, ktoré premodliváš doma do mnoho väčšej hĺbky, než je čas premodliť v zbore, hej. Ja napríklad sa modlievam za národy Európy, keď sa modlím, ja hovorím, pane, ty si povedal, že církev bude miesto modlitby pre všetky národy. Ja sa modlím aj za národy Európy. Ja sa modlím, pane, aby v každom národe povstali silné apoštolské centra. Čo ty myslím? aby povstali apoštolovia. Pre církev je veľmi dôležité, aby povstali dnešní apoštolovia, proroci, učiteľia, evangelisti. Hej. Napríklad človek, ktorý nerozumie apoštolskej službe, jej nevyhnutnosti, on to nikdy nebude premodlievať. Niektorí z vás sa nikdy nemodlili, aby povstali apoštolovia v dnešnej dobe. Ani mnohí nerozumejú dnes apoštolskej službe, aká je dôležitá. Hej, Jedna vec je, keď je človek pastor, keď je silný pastor, ale silné Božie hnutie, ktoré pretrvá z generácie do generácie, vedia apoštolovia vybudovať a každá církev stojí na základe apoštolov a prorokov. A teraz nehovorím o tých divných prorockých týchto veciach, ale skutoční kazatelia s apoštolským prorockým pomazaním. Ale čo chcem povedať, ja napríklad sa modlím, lebo kde je apoštolský silný centrum, apoštolský zbor zbudovaný, tam vznikne sieť zborov, tam vznikne hnutie, tam sú vystrojení, vytrenovaní služobníci, služobné dary. Napríklad niekto musí porodiť služobníkov, evangelistov, učiteľov, služobné dary, silných prezbiterov, chvaličov. Niekto to musí porodiť v duchu, premodliť, Nemáte, lebo neprosíte. Je toľko dobrých vecí, ktoré si môžeme žiadať od hospodina, ale nemáte, lebo neprosíte, hovorí Biblia. A na druhú stranu hovorí, každý, kto klope, tomu sa otvorí. Každý, kto prosí, dostane. A obzvlášť, keď sa modlíme tieto veci podľa Božej vôle, podľa Božého srdca. Aby zbory boli zdravé, aby učeníci boli silní, zdraví. Aby sa množil počet učeníkov. Exponenciálne, rapidne, kontinuálne. Hej? Proste treba stáť na tom, povolávať to. A teraz sú, sú ak som povedal, špeciálne bremená, ktoré ti Boh dá. Napríklad Kenneth Hagin píše, že, uh, uh, že, že napríklad bolo obdobie, v rokoch, to bolo cez vojnu, 1942-1943, že, že zrazu si uvedomil, že v církvi je, že ľudia sa modlia v jazykoch, v letničných zboroch, ale že nie sú žiadne iné prejavy Svetého Ducha že už uzdravenia neboli, žiadne vyliatia Svetého Ducha naplnenia, že neboli proste mocné prejavy, viery, výklad jazykov, prorodstva, nejaké proste, žiaden väčší, silnejší Boží pohyb a hovorí, že, že zrazu prišlo na neho bremeno a že normálne on každú noc sa o 3. čtvrtej budil a niekoľko hodín sa modlil, že normálne niekedy sa našiel, že je v obývačke, že sa modlí taký bol zaspatý, rozpatý a, a niekedy vedomé, niekedy sa našiel, také bremeno v ňom bolo. A hovorí, dva roky sa si tak modlil a potom mu Boh ukázal, potom to len tak medzi riadkami píše, že a potom raz som sa modlil e, 6 hodín temer a za túto vec, také bolo na mne bremeno a potom, potom mi Duch Svetý ukázal, že po vojne príde veľké uzdravujúce prebudenie. A hovorí, aby bolo jasné, že to nehovorím teraz spätne, Hovorí, v roku 1944 na stretnutí evangelistov, ktorých sme trénovali tam a tam, v 1944 roku som toto povedal, som toto zdielal, že mám bremeno, ale že vtedy mi pán povedal, že po vojne bude veľké uzdravujúce prebudenie v Amerike. A my všetci vieme, že bolo. V 1947 roku postali mužovia ako William Branham, ako tiel Osborne, neskôr uh, Kulmanová. Všetci títo proste... Uh, veľký uzdravujúci evangelisti, Oral Roberts, hej, a mnoho, mnoho, mnoho evangelistov, ktorí povstali vtedy, aj dovtedy sa diali nejaké uzdravenia, ale cez vojnu to nejak ustalo, bola ťažká atmosféra, hej. Ale potom, viete, že prišiel úplný prielom týchto vecí, divy, zázraky, Musí to niekto porodiť. Poznáte tú modlitbu, ak sa církev modlila, páne, daj nám smelosť, smelo kázať, oznamovať tvoje slovo a vystri svoju ruku, aby sa diali divy znamenia zázraky menom tvojho syna, menom tvojho služobníka Ježiša v jeho mene. Daj nám smelosť, aby sme sa modlili za chorých. Daj nám smelosť nadprirodzenú. A niekto povie, tak pomodlíme sa za krst duchom svetým a ľudia budú smeli. Aj to je pravda. Aj povzbudzujeme sa do smelosti. Ale aby ľudia prelomili v smelosti, niekto sa potrebuje za nich modliť. Jedna vec je vyučovať, povzbudzovať slovom a druhá vec je premodlievať veci. Je, je, to jasné, čo som tým celým povedať. A takto to je vo všetkom. Izrael, vláda, by sme aby sme sa modlili za ľudí v moci postavených za vládco, aby sa prijímali dobre zákony, bohabojné zákony, aby, aby e, e, boli obklopení ľudia na ministerstvách múdrymi ľuďmi, aby prišla múdra rada k ľuďom, aby chránil od zlých, skorumpovaných ľudí e, a mnohé iné veci sa môžeš modliť. Hej. Napríklad, ja sa mnohokrát modlím, ja páne, ty si použil neveriaceho pohanského kráľa Kýrosa, aby sa diala tvoja vôľa. Páne, použi si a nech je hoc kto pri vláde. Nech je hoď kto pri vláde, nemusíš s tou vládou súhlasiť. Ja si už ani nepamätám, kedy bola taká vláda, s ktorou by som sa vedel s toto s ňou súhlasiť. Teraz vôbec nevieš, koho by si volil, s kým by si mal súhlasiť. Hej? Ale nech je pri vláde ktokoľvek, ja som sa rozhodol, budem žehnať, budem sa modliť. Ten, ten, onen, ktokoľvek. Lebo už tam raz je a čím viac budem reptať, hundrať, preklínať, tak týmto bude s ním ešte horšie. Ale ja môžem zvezovať, sili antikrista, môžem zvezovať démonov, môžem sa modliť, nech na nich príde pomazanie, môžem sa modliť, nech múdri ľudia prídu do ich uh, uh, okolia, hej, ktorí prinesú múdru radu. V každom rezorte nech povstanú múdri ľudia, nech povstanú múdre myšlienky, nech sa schvália zákony, ktoré budú na pozdvihnutie národa, hej, nie na zničenie národa. A Boh to počúva, hej. Uh, napríklad Modlíme sa za vojnu, aby skončila na Ukrajine, lebo prečo? Lebo skrze krvi prelievanie prichádza kliatba, skrze tú kliatbu chce diabol zastaviť prebudenie. Hej, a my musíme prehlasovať milujúcim Boha všetky veci spolupostiať k dobrému. Hej. David Hathaway prorokoval veľké prebudenie v Európe, že príde, a to je relevantný evangelista prorok, on prorokoval pád železnej opony v berlínskeho múru, prvnež padol. A padol. Hej. On prorokoval, že preženie sa Európov prebude z východu na západ. Hej. E, e, v Rusku povstali na Ukrajine silné zbory a toto všetko chce diabol zničiť takýmito vecami. E, ale vidíš, proste nevie to diabol zastaviť. Ak sa církev bude modliť, viete, že sme počuli svedstvo v madavových zboroch, koľko ľudí sa krstilo počas vojny. Aj to si Boh vie použiť, pretože církev sa modlí. Hej. Napríklad treba sa modliť, aby ten konflikt sa neprinesol do Európy. Je to podľa Božej vole. Biblia hovorí, hej, v druhom liste Timoteovom 2.1, 1 2 teda, prvý list Timoteov 2, 1 2, aby sa diali prozy prímluvy za všetkých ľudí, predne za kráľov, vládcov v moci postavených, hej, a potom, aby sme v tichosti a v pobožnosti žili, v pokoji, to znamená v miery, aby sme žili, aby Božie dielo mohlo rásť. Rozumieš, tie, tie veci je potrebné premodlievať. Hej? Uh, uh, čiže takých príkladov by sme mohli povedať veľa. Hej? Uh, vždy sa treba modliť, ak som povedal, za rodiny, za manželstva, za duchovný rast ľudí v zboroch, hej? Uh, v moci postavených, uh, Izrael, uh, mnoho vecí, ktoré je potrebné premodliť. A teraz niekoľko praktických vecí. Hej keď prichádzaš na spoločné modlitby, učíš sa modliť. Prichádza na teba duch modlitby, učíš sa modliť, hej. E, počuješ bratov, sestry sa modliť, hej. Preto je dôležité ten modlitebný čas rozdeliť do dvoch etap, hej. Najprv sa modlíme na mikrofón, 45 minút, 50 a potom ďalších 45 minút alebo pol hodiny v skupinách. Hej. Prečo je dôležité sa modliť na mikrofón? lebo vtedy sa všetci učia, ako sa modliť. Hej. Napríklad ja som od začiatku povzbudzoval takých ľudí, ktorých som vedel, že sú dobrí modlitevníci, modlia sa dobre v súlade s Božím Slovom, vedia dať dobrú silnú modlitbu. Dneska vďaka Bohu je toľko modlitevníkov, že sa tam striedajú a každý sa modlí dobre. A keď prídu noví ľudia, vedia chytiť ducha modlitby, vedia sa naučiť, za čo sa modliť. Lebo niekedy, keby sme sa len v skupinách modlili, je to také, každý, niekto zapadne do tej svojej skupiny a je ovplyvnený niekoľkými dvoma, troma ľuďmi, štyroma, hej. Uh, preto je dobré sa modliť, hej. Uh, preto je dobré sa modliť prvú pol hodinu až štvrť hodinu, hej, alebo 40 minút na mikrofón. Uh, kľúčoví bratia a sestry, nech sa modlia, hej. Ktorí ste duchovní, ktorí sa viete modliť, nečakajte, poď sa, keď ľudia, ktorí sa vedia modliť, čakajú, obsmrdajú sa, tak... Príde, príde e, najväčší podivín, ktorý vie a začne sa modliť. Hej. Ta, takých tu nemáme, hej, ale napríklad, na, na, na východe v určitom období sme mali hej, dvoch podivinov, e, raz jedného, potom po, počase iného, ktorý prišiel a začal splietať tam blúdy. Hej. E, e, takže preháňam, ale a toto potom treba vyrezať, ak to pôjde von. E, ale už ani jeden z nich nechodí do cirkvi, to je pravda, takže. Traja boli v podstate, ale už ani jeden z nich nechodí do cirku. Takže, uh, aspoň do našej teda. Takže, uh, prr, čo chcem povedať. Uh, uh, prezbiteri, vedúci, alebo ľudia, ktorí fakt sú modlitevníci, nech sa prídu modliť. Hej. Uh, napríklad človek, ktorý sa modlí na mikrofón, nemal by sa príliš dlho modliť. Hej? ale zasa neznamená, že len krátko sa pomodli. Lebo keď príde bremeno, veci treba premodliť. Nech premodlieva. Keď dobrý modlitevník vie to premodliť. Lebo v podstate jedno, kto sa modlí, keď sa dobre modlí. A v čom spočíva spoločná prímluvná modlitba? Spočíva v tom, dávaj pozor, že jeden vpredu sa modlí a ostatní sa s ním shodujú a modlia sa, myslou s ním súhlasia, hovoria na to amen, a to je spoločná modlitba. V niektorých letničných zboroch je taký divný zvyk, podľa mňa divný, mohli ostať doma sa každý modliť, že prídu a že poďme pozrieť vás k pánovi. A každý sa modlí svoje. Ako môže byť taký moment, že poďme sa aj takto pomodliť, ale takto sa mohol každý modliť doma, nie? A takto sa aspoň zídem, zídu a modlia sa, hej. Aspoň vedia, že sa modlia. Uh, ale, no, uh, my skôr máme uh, vo zvyku tak sa modliť, a hovorím, prečo to je správne, lebo existuje modlitba schody. A ten, kto vedie modlitbu, sa modlí, a to vidíme aj v dejinách prebudení Božieho ľudu, v, v Biblii, ten sa modlí a jeho hlas je našim spoločným hlasom. Uh, myslov s ním súhlasíme, hovoríme na to Amen. A to sa že nech ti nelieta mysel, ako počas osobnej modlitby, ale sústreďuj sa myslov na to, čo som modlí a hovor na to Amen. A sústreďuj sa, podporuj tú modlitbu a sústreduj sa na to, čo ho. svojou myslou. A teraz druhá vec. Keď je spoločná modlitba, teraz dajte pozor, každý a jeden, keď je tu 30 ľudí, 40 ľudí, modlite sa v duchu svetom. Modlite sa v jazykoch. Ono to sa nebije jedno s druhým, lebo tým myslou, keď sa modlíš v duchu, písmo hovorí, že tvoja mysl je bez ovocia. Čiže ty svojou myslou môžeš súhlasiť s tým, čo sa modlí a zároveň sa modlíš v jazykoch a teraz počúvaj, v tom je brutálna efektivita. Lebo čo hovorí písmo? Že keď sa modlíš v jazykoch, Rímanom 8, 26 a ďalej, keď sa modlíš v duchu v jazykoch, s dýchaním nevysloviteľným, prihováraš sa, modlíš sa podľa Božej vôle. Písmo hovorí, mnohokrát nevieme, ako sa modliť, za čo sa modliť, ale duch svety nás inšpiruje, aby sme sa modlili v duchu podľa Božej vôle, podľa dokonalej Božej vôle. Rozumieš? A teraz, ja verím, že to funguje takto. Možno sa myli, možno nie, ale veľakrát si myslím, že sa to tak urobí duchovne, že napríklad modlíš sa napríklad za uh, uh, páne, niekto sa modlí páne, daj, aby bratia mali milosti, ktorí padli do hriechu, učiniť pokanie, nadýchnúť sa tvojej milosti, posvetiť svoje životy, ale my nevieme, kto s čím bojuje. A keby sme aj vedeli, tak to nebudeme vyzvaniať na mikrofón, nie sme hlupáci však. A e, e, teraz e, druhú vec, e, ale keď sa modlíš v jazykoch, Duch Svetý presne vie, za čo sa treba prihovorať a za koho. Duch Svetý vie, čím prechádza Lubo, čím prechádza Lucia, čím prechádza Hanka, Zuska, Miro, Zlatka, čím prechádza Ďuri a tak ďalej o každom jednom z názvy a vie, za čo je potrebné sa premodliť. A teraz počúvaj, modliš sa za túto vec a keď, pozri sa, keď sa, preto nie je jedno, či sa príde 10 ľudí alebo 20. Niektorí hovoria, to je jedno, keď sa dva alebo traja zídu, premodlia veci. To je pravda, že keď sa modlíš modlitbu viery, či sa modlí jeden, či piati, Boh odpoveda. Ale keď sa modlíme v jazykoch, každý, keď sa modlí solidne v jazykoch, Boh si ho môže použiť a premodlí sa 50 ľudských životov, nie jeden ľudský život. Hej? Premodlí sa mnoho situácií. Hej? A Duch Svätý vie, za čo je sa potrebné modliť. Ja chcem týmto posilniť aj modlitbu v Duchu. Nedaj si to s diablom zobrať nechvíľa, alebo umenšiť. Nenechaj si umenšiť modlitbu. To je taký, taký extatický jazyk, ktorým vyplňame medzery charizmatické. To je naša charizmatická liturgia. Šemotíme v jazykoch. Prosím vás. Nešemoťte v jazykoch. Nie, nie, nie. Čo hovorí písmo? Pozdvihli svoj hlas k pánovi. Pozdvihli svoj hlas. Čo znamená pozdvihli svoj hlas? Biblia hovorí, že volať na pána, že kričať na pána Vieš to, rodenie je rodenie. Nie, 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 niekedy sa necháš uniesť svetým duchom. Ponoriš sa do ducha, si uchvatený v duchu. A začneš proste buď doma na modlitbe, keď si sám, alebo aj na spoločnej modlitbe. Niekto sa modlí vpredu, ale ostatní môžu byť uchvatení v duchu a proste modliť sa v duchu silnú modlitbu, rodiacu modlitbu, silnú modlitbu. A, ale aj do jazykov musíš uvoľniť vieru. Potrebuješ veriť, že duch svetý sa prihovára za to, čo je potrebné. A vtedy ťa to aj baví. Vtedy vieš, že robíš niečo zmysluplné. Vtedy vieš, že není jedno, koľko ľudia sú tu. Hej. To je obrovská vec. Ty sa tu postaviš pred pána a posvetíš mu tú hodinu, hodinu a pol, kedy sa modlíme. A proste necháš prúdiť svetého ducha modlitbu skrze teba. Vieš, koľko veď sa premodlí, keď sú piati, keď sú desiati, keď je 50 ľudí. Není jedno, koľko ľudí príde na modlitby. Ja vás chcem pozbudiť, bratia a sestry, tak, ako sme tu, nie, nie tak, lebo sú to aj popračania, sú to aj to, ale ideál je, že celý zbor sa príde modliť. Ideál je, že celý zbor príde evangelizovať, keď ideme na ulicu evangelizovať. Vieš, nemusíte byť k sebe taký. No, nevidel som ťa na modlitbách. Vieš, na čo, vieš, čo máš odpovedať takému bratovi? Ja som ťa nevidel na poslednej evangelizácii. <laughs> nie, veď isto nemáme tak odpovedať ani tak hovoriť. Pozri sa. Na jednej strane my slúžime voči ľuďom a církev je na to a niekedy je církev nemocnica. V zmysle vojenská nemocnica. Alebo sme v boji. Hej. Niekedy človek prechádza z ťažký čas alebo není vyučený proste. vyučený. to súvisí s duchovnou zrelosťou ako je na tom človek duchovne. Keď je na tom dobre duchovne, ide kazať evanilium. Ide sa modliť. Dokonca ja si myslím, moja rada je, že aj keď není dobre na tom, že práve sa dostane do dobrej kondície, keď pôjde kázať, keď sa premôže, keď príde sa modliť. Ale ja len chcem povedať jednu vec, aby nikto nebol v odsudení, že keď také niečo poviem, že každý by sa mal modliť. Ja som presvedčený, ja som povedal, že to je súčasťou našej kniažskej služby, Hej. A písmo hovorí nielen o primulnej modlitbe pred pánom osobnej, hovorí, že zotrvávali ako církev na modlitbách. A vidíme, že keď Peter bol oslobodený z väzenia, církev sa modlila za ňo. My veríme v modlitbu církev, my veríme v spoločnú modlitbu. Hej. Mávame len raz do týždňa modlitbu. Ja si pamätám, niekedy dávno sme riešili, koľkokrát do týždňa sa ideme modliť. Hej sme sa po večeroch modlili, ráno sme sa modlili, proste, proste život je dnes rýchly, ide rýchlo. Ale keď niekto si nevie nájsť, čo pre ňo znamená Božie kráľovstvo, keď si nevie nájsť raz do týždňa sa pomodliť, hej? Ale dobre, ja teraz nechcem vás do odsudenia priviesť, hej? Ako ja chcem povedať, buďte, proste, a už vôbec nie, dohovárať si navzájom, proste, a, a byť ironický k sebe a pošťuchovať sa, proste, naozaj, hej, proste. Ani čo sa týka evangelizácie, ani čo sa týka diep uh, počúvajte sa. Keď ťa energizuje toto slovo a povzbudí ťa a dostaneš v tom zjavenie a urobíš to s radosťou, z viery, z lásky k pánovi, k ľuďom, tak má to aj zmysel. Urobíš to vo viere, je to príjemnou vôňou pred Bohom. Keď ťa niekto na dokope do toho, Bohu to smrdí, nemá to žiaden zmysel, robíš to bez viery, je to úplne na nič. Poď sa, tvoj život, tvoja voľba. Jedna vec je to, že ty prídeš, aby si slúžil Bohu, ale druhá vec je, že aj teba to buduje. Proste sú úplne inej duchovnej kondícii ľudia, ktorí chodia evangelizovať, sú úplne inej kondícii učeníci, ktorí chodia sa modliť. A jednu vec ti hovorím, ak ty najprv hľadáš Božie kráľovstvo a buduješ Boží dom, Boh bude budovať tvoju domácnosť, tvoj dom, tvoje veci. A to je úžasný princíp hľadať najprv Božie kráľovstvo na prvom mieste. Takže povzbudzujem spoločnú modlitbu a zároveň vás uvoľňujem, že nebuď pod odsudením na nás nie je žiadne odsudenie. Pozri sa, niekedy človek, keď dostane zjavenie a pochopí, prečo to má robiť, robí to s radosťou. Boh dáva chce nie, niečinenie. Keď to má byť náboženský na natlak, nemá to zmysel. Ja, ja, nechcem na vás tlak robiť náboženský. Ja, ja toto dôverujem Bohu a za to sa modlím, nech zjavenie príde, až budeš to robiť s radosťou, z viery a zo zjavenia. Keď to nemá byť, keď to má byť náboženské na halušky, naozaj to nemá zmysel. Uh, keby s kapustou, to, tie majú zmysel, ale na boženské halušky nie. <skrý> už, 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 vidím, <skrý> že sa obed blíži, <skrý> <skrý> máte halucinácie, sny, vízie, <skrý> kreativita rastie, aj mne ináč, takže ešte mi dajte pol hodinku. Dneska som povedal, že je dlhšie vyučovanie, dobre, takže širšou rečou vás sem povzbudiť, vyučiť. Takže, to témy nemáme často, takže už to dáme. E, ale prosím ťa, daj pozor, teraz sa nedaj ne, ne, ne sundať tým, že som povedal, že budeme ešte kazať trochu. E, počúvajte. Je, takže spoločná modlitba. Hej. Čiže e, modlíme sa na mikrofón, učíme sa modliť, hej. potom sa rozdelíme do skupín. Moja rada, hej. radšej e, viac skupín, lebo viac sa ľudí pomodlí. Dvaja, traja nech sú v skupine. E, keď hrozí, že takéto bude slabšie, slabšia zostáva, nech sú aj 4 a 5, hej, ale netreba väčšie skupiny robiť, hej, dávam vám inštrukcie nejaké na modlitby, čiže najprv nech, nech odznieje uh, uh, na mikrofón nejaká pol hodina, 40 minút a potom nejakých 20 minút napríklad pol hodinka, nech je na, na uh, tieto modlitby, hej, také. To, to je, keď je väčší zbor, hej, zase, keď je menšia skupina, tak ináč sa modlí. Uh, a každá tá skupina uh, nejak si nájde svoje, alebo ten vedúci skupiny nejak to ustanoví. Uh, ja, ja, čo sa týka mikulářských modliteb, teraz hovorím, alebo košických, ako fungujú. Takže uh, potom, potom, to som chcel povzbudiť, že keď sa jeden modlí v jazyku po slovensky, ostatní s tým súhlasíme a modlíme sa v duchu. Nie šemo, ševe, ševelíme, ševotíme, šemotíme, ale sa naozaj modlíme. Hej. Napríklad, napríklad, keď sa prestane modliť na mikrofón, povie Amen. Hej. Príde potlesk. Netaký, nie ale potlesk, že šakatá je, že nejaká sila je v tom. Hej, nejaký, nejaká, proste silne robíme veci. Hej, proste je v tom smelosť, sila. A teraz e, domodli sa niekto, robíte tak, nie, zatlieska sa. A teraz, teraz, alebo niekto sa domodlí a zrazuje ticho. Nie, nie ticho. Niekto sa domodlí na mikrofón a čaká sa, kým príde druhý, ale v církvi je hluk ako v uli hej, von to počuť, niekto vôjde dnu, vôjde dnú, vú, je tu hlúk. aj keď sa skupiny modlia, hej. Samozrejme, keď sa skupiny modlia, uh, uh, niektorí sa rozl niekedy rozliezajú, uh, že tam, tam, tam by sme sa nerušili, čo, čo hovoríte, nech je tu hľúk, nech sa veľa ľudí modlí, ak je možné, tu sa modlite. Neviem, či vám neruším teraz mnoho pravidel, ale, ale, ale pokiaľ to tak robíte, všetko je dobré. Uh, keď to robíte ináč, aj tak je dobré hlavne, že sa modlíte, ale Uh, čo chcem povedať uh, v skupine? V skupine, keď sa niekto modlí, modlite v najmenšej skupine, dvaja, traja, štyria, piati, uh, má, ten, kto sa modlí po slovensky, nemá mikrofón, má čo urobiť, kto sa chce modliť, musí, musí pozvihnúť svoj hlas. Hej. Niektoré ženy vedia lepšie pozvihnúť svoj hlas ako niektorí muži čo není na môžeme. mužom, hej. Uh, príď za mnou trošku testosteronu, sa pomodlím za teba, <laughs> aj síly Svetého Ducha, ale no vážne, proste, treba pozdvihnúť hlas, hej. A teraz zasa, môže byť niekto, že naozaj má slabší hlas, hej. Aj keď pozdvihne hlas, aj muž, aj, aj žena môže byť taká jemnocitnejšia, tak má tichší hlas. Potom sme zasa aký džentlmeni v duchu, uh, uh, aj voči mužom, aj voči ženám, že vieme stomiť, lebo chceš počuť toho človeka, lebo sa máš s ním shodnúť na modlitbe. Hej? Takže ten človek, ktorý sa modlí po slovensky, nech dvihne svoj hlas, a, ale ostatní nech dvíhajú tie jazyky, nech sa čo najhlasnejšie modlia, ale len do takej miery, aby počuli modliť toho, ktorý sa modlí. A tak, tak, tak treba nájsť tú správnu, túto, hej. Ehm, a dobre. Takže e, to sú také rady len, hej. To nie je zase, zase medzkoperský zákon, hej. Nie, že zase niekto bude chodiť e, e, napomínať, alebo neviem čo, proste toto sú rady, toto sú, toto sú nejaké inštrukcie. E, keď sme pri radách a pri inštrukciách, poprosím vás, stále platí, že keď kážeme, vyučujeme Božie slovo, že nikto by sa nemal zdržiavať na chodbe, hej, v kaviarni, prosím vás. Môže sa stať, niekomu príde zlé, naozaj zlé, hej, alebo sú nejaké výnimky, človek naozaj potrebuje ísť predýchať, ho to strašne usvedčilo. <laughs> Ale prosím vás, naozaj, naozaj na to dbajte, úplne vážne to myslím, vás o to prosím, naozaj vás, ako to je moja prozba, Hej. Nerozprávajte sa na chodbe, je to neúctivé voči Svetému Duchu, voči Božiemu Slovu, voči Božiemu mužovi, ktorý tu vyučuje, proste voči Božej prítomnosti. Nerozprávajte sa na chodbe, keď proste tu sa kaže Božie Slovo. A už vôbec nie 5 minút, 10 minút, hej. Uh, ja viem, že človeka to láka sa zo slušnosti pozdraviť, ide, ide na vecko, tak žmurkni na ňu a poďalej. Proste zása na druhú stranu, nezraňujte sa navzájom, mne toto nejakou tvrdou rečou sa nenapomínajte. Proste ja to hovorím ako prozbu, žiadosť, hej, nechcem mať infantilné prostredie, že budeme ako trikrát každého tam chodí, zvolávať. Rozumiete, nech to není také. Ale naozaj proste nech, nech, keď sme tu, sme tu, preto aby sme počúvali Božie slovo. A dobre, ja viem, že aj tam to znieje, ale hovorím, keď niekomu zle, alebo potrebuje ísť na vecko, preto tam znieje, ale nech nie sú hľúčky, nech sa ľudia nerozprávajú. Pekne začne bohoslužba, už nech tu každý je, hej. Uh, nech už, už sa nič nedeje tam na chodbe, hej, okrem uh, uh, jedného uvádzača, ktorý tam stojí. A tých, ktorí práve musia prejsť. Takže... Uh, Dobre, kde sme sa dostali? Aha, o pravidlách hovoríme. Že pravidlá, princípy sú dobré, ale zase treba udržať atmosféru, že lepšie byť milosrdnejší a mať atmosféru milosti ako... Uh, ako ťažkú atmosféru. Dobre, takže modlitby. Uh, modlíme sa na hlas, modlíme sa Božie slovo, modlíme sa v duchu svetom. Uh, čo ešte potrebné povedať? Toto sme hovorili, že modlitba v duchu. Poďme prečítať toho epafra. Už som niekoľkokrát to spomenul, to sú krásne verše. Halelúja. No, biblisti, kde je epafras? No, kolosenským. Áno, 4, 12, 13. A prvá zmienka je kološanom 1, a teraz ani ja neviem, 7 alebo 8. <laughs> Niekedy sme hrali také farizejské hry, keď som chodil do Bratislavy. Nielen na teológiu, ale v jednom zbore, kde som chodil, tak tam sme, tak sme hravali e, toto, že sme si takéto, že kto ako pozná Bibliu, ktorý verš, kde je a citovať ho v súradnice povedať. Je to dobré. Je to dobré. Čo hľadáme? Epafra. Epafra Sosa. Jedna sedem, áno, ale hlavne 4, 12, 13 budeme pozrieť, ale aj to 7, začneme. Že neotvoríme Bibliu a prečítame niečo. Jeden brat ma raz kritizoval, ten už tiež tu není v zbore, ale to nie, nie som povedal, že každý, ktorý raz kritizoval už není v zbore. Ale, ale hovoril mi, že ty by si mal aj z Božieho slova niečo povedať, keď kážeš. A ja mu hovorím, som sa jeho meno. Ja mu hovorím, bratu, veď na každom kázaní, ja citujem aspoň 20-30 veršov, ešte ti aj súradnice dávam. On si vedom, prečo nie, treba aj Bibliu otvoriť, prečítať to, hej? lebo niekomu to nedôjde, že to je z Biblie, možno. No vidíš, hovorím kološanom a som o Filipenom. Takto ste sa tomu naučili od Epafra, nášho milovaného spoluslužobníka, ktorý je verný služobník Kristov za vás. Čo znamená, že je verný služobník Kristov za vás? Viac je to zmenené na drobné, keď ideme do Kološanom 4, 12, 13. Pozdravuje vás služobník Krista Ježiša Epafras, ktorý je od vás, Epafras, ktorý je od vás a modlí sa za vás, ktorý je od vás a ustavične zapasí o vás v modlitbách, aby ste stáli ako dokonali, alebo lepší príklad zreli, plniac vo všetkom vôľu Božiu. Vidíš, prečo sa modlí za vás? aby ste stali zreli, dokonali, plniac Božu vôľu. Není to automaticky, že církvy, zbory, kresťania plnia Božu vôľu. Niekto to musí premodlievať. Modliť sa za duchovný rast, za posvetenie. Čiže povzbudzujeme, vyučujeme slovom, ale veci sa dejú aj skrze modlitbu, ustanovujú. Hej. Čím je viac a lepšej, kvalitnejšej modlitby v cirkvi, tým je lepší pohyb duchovných darov, ducha svetého. E, keď teraz som tie duchovné dary spomenul, toho Hegna som spomínal. Hej. E, niekedy duch svetý môže dať bremeno na teba. To znamená, že sa začneš aj doma modliť za niektoré veci, ktoré sa v církvi podľa teba malo premodlievajú, lebo ty máš za ne bremeno. On sa vtedy dva roky modlil za jednu. On hovorí, čo keby som to bremeno nebol prijal a nebol sa modlil. A on hovorí, ja si nemyslím, že ja som to premodlil, to veľké prebudenie. On hovorí, ja som presvedčený, že bolo veľa ľudí vtedy v církvi, ktorí toto púdenie mali a ktorí sa modlili a hovorí, a o niektorých som sa aj dozvedel, že sa tak modlili. A on hovorí, ale predstavte si, že by sme boli ignorovali toto tu. Vidíš? Niekto povie, Boh je zvrchovaný, Boh urobi, čo chce. Boh, keď chce, dá to prebudenie. To sú tie blúdne evangelikálne myšlienky. To není vôbec pravda. Keby Boh urobil, čo chce, nemuseli by sme kázať slovo, nemuseli by sme sa modliť, proste on by urobil, čo chce. Keby Boh robil, čo chce, neboli by vojny. Keby Boh robil, čo chce, nie dal, ako som povedal, svet ľuďom, dal autoritu Adamovi, Adam Diablovi. A keď chceme, aby Boh jednal, legálne jednal, spravodlivo jednal, musíme Ducha Svetého do toho pozvať. Musíme vierou veci prehlásiť, vyznať, premodliť, prorokovať, Ducha Svetého pozvať do toho. A keď má legálne právo, začne konať. Boh není zlodej. Amen. V podstate, či chce jednať na zemi Diabol, alebo Boh, Ide o to, kto mu dá priestora miesto. Nedávajte miesto diablovi. Hej. Vzoprite sa diablovi, nedávajte mu miesto. Naopak, daj miesto svetému duchu skrze modlitbu, skrze posvetenie, skrze kázanie slova. Komu dávaš priestor, ten koná v tebe a skrze teba. Diabol nemôže len tak prísť a konať. Niekto mu musí dať svoj jazyk, svoje slova, svoje telo. Duch potrebuje telo, aby jednal. Demoni potrebujú telo, aby jednali. Keď nie telo, aspoň tela, alebo prasata. Viete. Ale e, potrebuje telo. Boh hľadá telo. Boh hľadá človeka, ktorý mu vyda svoje telo. Tak ako ste vydávali tela službe bezbožnosti, nepravosti, vydávajte tela službe spravodlivosti. A nie, nie, Mnoho kresťanov, ktorí vydali svoje telo v tom význame, že sa vydali príjmovné modlitbe, kazaniu Evangelia. Jedna vec je, že človek posvedzuje svoj život, zanecháva hriechy, ale druhá vec je, že pochopiť, prijať svoje sveté povolanie, činiť učeníkov, kázať evangelium, vydávať svedectvo, finančne podporovať Božie dielo, prihovárať sa za Božie dielo, byť kniazom, ktorý uctieva Boha na bohoslužbe uh, uh, ten, ktorý buduje, povzbudzuje učeníkov. Uh, proste to sú veci, ktoré sú všeobecným povolaním každého kresťana. A to je naše sveté povolanie. A súčasťou toho je primluvná modlitba. A epafrás sa modlil, aby sme boli zreli, dokonali, plniac vo všetkom božu vôlu. Nedeje sa to automaticky. A teraz epafrás, ktorý je od vás a ústavične zapasí o vás. To je to, čo som povedal, že je tu určitý mandát, hej, určitá sila a múdrosť a vidíš, že to je Boží systém, Boží poriadok, že ty sa modlíš, že pastori, prezbiteri modlia sa a poštoli za ľuďom, ktorým slúžia a tí ľudia, ktorým je slúžené, sa modlia za svojich vedúcich. Hej. Čiže, ktorí budujú spoločne Božie dielo. Hej. A v tom aj tá všeobecnejšia modlitba, keď sa zideme, je konkrétna, lebo sa modlíme za tých ľudí v našich zboroch, ktorým slúžime. Hej. A samozrejme niekedy nás Boh zodvihne vyššie, rozšíri naše srdce a modlíme sa za celú církev keď sa modlím za celú cirkev, napríklad modlím sa, nech povstanú služobné dary, nech Boh, nech boh dáva nadprirodzenú jednotu skrze služobné dary, hej? Lebo skutočná jednota z Boha vznikne cez spoluprácu služobných darov, nie cez ekumenu, cez ekumenické kompromisy. Nech je rozlišenie v církvi o falošnej a pravej církvi, hej? O, o skutočnej jednote a falošnej ekumene, nech tom služobníci majú zjavenie. Za tie veci sa treba modliť, to treba premodliť. Je mnoho chaosu. Napríklad za jednotu hej, sa treba modliť. Medzi služobníkmi, pastor, presbytermi, prezbytermi, ľuďmi v zbore, v manželstvách, aby bola sila odpustiť, zmieriť sa, napraviť vzťahy. Vieme, že Boh tam prikázal požehnaniu väčšnému životu, pomazaniu, kde, kde bratia prebajú v jednote, v jednomyselnosti. A to nestačí len vyučovať, buďte jednotní. E, proste je to potrebné premodlievať. Hej? Keď sa tieto veci zanedbajú, proste ešte raz, bože, vola sa automaticky. To je asi hlavný referent toho, čo chcem povedať. Abo hľada ľudí, ktorí sa postavia do prímluvnej modlitby. Dalo by sa o tom ešte veľa hovoriť, ale už to idem zvážať k výzve. Hej. Čiže moja prvá výzva je obnov sa v spoločnej prímluvnej modlitbe. Chcem vyzvať každého jedného brata a sestru. Pozri sa, eee, povieš, ja, vieš čo, ja neviem, čo by som sa modlil v tej skupine. Ja sa nechcem zahambiť. Dobre, nemodli sa nemusíte ísť v skupine, neviem, či keď ste v skupine, idete dookola. Hej. Proste kľudne, keď sa dlhšie niekto nemodlí, preskočte nech sa modlí druhý. Nemusí sa človek modliť. On tu môže prísť, aby sa učil sa modliť. Nech sa necíti trápne, kto sa nemodlí, v pohode. Ale keď je tu, on sa modlí, lebo sa modlí v duchu a zjednocuje sa. Aj keď sa tá skupina nemodlí jeho ústami, ale on sa zjednocuje s tým, kto sa modlí svojou myslou a prihovára sa v duchu. Rozumieš? Čiže on sa modlí. Aj keď sa nemodlí po slovensky, hej, v tej skupine. Ale povzbudzujem každého, začni sa modliť. Tak, ako vieš, začni a robením toho sa učíš, trenuješ, hej. Čiže ja každého povzbudzujem, proste, rozumieš, prísť a modliť sa. Ak sa stane, že nemôžeš vynimočne prísť, dobre, neprídeš, prídeš na budúci týždeň. Keď je evangelizácia, to nebýva každý týždeň, hej, proste, i keď niektorí chodia aj každý týždeň, ja vás povzbudzujem, Mo, moja rada je uh, prísť každý týždeň na evangelizáciu a evangelizovať s tými, ktorí chodia. Hej. Dobre, alebo dobre, alebo každý druhý týždeň. Ja neviem. Sú zbory naše, kde majú ľudia dve bohoslužby. Máme jednu bohoslužbu. Uh, napríklad budeme teraz reštartovať zbory. Ja budem sa snažiť povzbudiť, aby keď, keď začneme, teraz obnovíme v poprade znova bohoslužby a možno v krátkom čase, alebo proste niekedy, v určitom čase, my stále máme víziu od začiatku zboru, že napríklad bude v Ružomberku zbor. Hej? A teraz e, rozumieš, už dnes je do nejakých 10 ľudí hej, v Ružomberku, ale v okolí plus s Kubínom, hej, ešte nepoviem. A teraz, keď budeme chcieť tam otvoriť zbor, bude potrebné, aby 3-4 autá tam chodili pravidelne. Hej. To je v podstate môže byť naša druhá misína, bohoslužba. A teraz niekto poviem, kto nechodí na modlitby, nechodí kázať, niekto povie, ju, ja som smelý ísť kázať. Budem povzbudzovať ľudí, trénovať, hej. ale dobre, keď si v takom stave, dobre, tak urob to, že prídeš na tú misínu bohoslužbu. A podporíš ju tým, že tam prídeš. A, aj to je veľká vec, lebo vytváraš tam atmosféru. Hej? Že není tam divná atmosféra, sú tam 8 ľudia a hrajú sa na bohoslužbu alebo 10. Je rozdiel, či je tam 10-12 ľudí alebo či je tam 20-30 ľudí. Hej? Čiže... E, len čo je zaujímavé, že niektorí ľudia... Vidíš ich aj na evangelizácii, vidíš ich aj na modlitbách a ešte idú aj na tú misijnú službu. A teraz niekto málo kedy príde na modlitby na evangelizáciu nepríde, a teraz nehovorím odsudenie, hej, proste to je tvo, tvoj, život, tvoja vec, proste ty sa s tým, ty sa daj nejak dokopy s Bohom, s Božým slovom, ale napríklad, no to je len moja rada, hej, môžeš prísť na tú misijnú bohoslúžbu. Každý týždeň. Keď nevieš každý týždeň, možno to zorganizujeme tak, že niektorí budú chodiť ob týždeň. Hej? Ob týždeň pôjdeš na evangelizáciu s ľubom a s týmom a ob týždeň pôjdeš na misijnú skupinu teda bol službu v Ružomberku alebo v Poprade. A, a jedna partia pôjde jeden týždeň, druhá partia druhý týždeň, ale všetci budú v tom zapojení. Teda, ktorí chcú slúžiť pánovi. Hej. E, lebo to je služba pánovi. Hej. Niektorí ešte majú navyše, sú vo chválach, sú na besiedke a to sú služby navyše. To sú špecifické služby podľa povolania a tým ľuďom Boh dáva milosť na to, aby prúdili v duchu v tých službách. Ale títo ľudia, čo sú v týchto službách, oni aj chodia na ulicu, aj sú na prímovných modlitbách, lebo napríklad, keď je niekto vo chvále, hej, tak stále hovoríme, že, že taký človek, ten by, samozrejmosťou je, že je na modlitbách, hej, uh, uh, lebo je kňazom, lebo rozumie tomu, hej, že o čo ide, je duchovným človekom, keď je niekto vo chválach, to je takisto, keď je niekto prezbiter. Uh, keď tu nie sú, tak asi máme staršovstvo, máme presbyterstvo, alebo aj prezbiterom sa môže stať, že niekedy nie sú na modlitbách. Hej. Ale takisto ako pastori prezbiteri sú na každých modlitbách, takisto aj e, v podstate... A teraz rozumne, hej, nemyslím, že niekto zo súčian bude chodiť na každé modlitby, hej, len za to, že je prezbiter. Teraz e, vy máte modlitby v Kubine, nie, napríklad. Proste je to nejak urobené celé. Len čo chcem hovoriť? Trénuj sa. Trénuj sa v primluvnej modlitbe, čiže spoločná modlitba. A ešte chcem pozbudiť jednu vec. Čo sa týka primluvnej modlitby. Uh, dneska som uh, s Peťom rozprával ráno a som povedal len tak, povedal, že idem asi o primluve hovoriť. A on sa vám pýta, a ty ako máš primluvnú modlitbu? Ale nemyslím len tú spoločnú, ale takú svoju. A to bola veľmi dobrá otázka, lebo to je tiež jedna vec, o ktorej som chcel hovoriť. Hej. Uh, ja vás chcem povzbudiť, Uh, do jednej veci a chcem povedať, že dosiahni aspoň to minimum hej? a potom môžeš dosahovať viac a v tom rásť. Ale podľa mňa to minimum, čo ja chcem povzbudiť je, že raz do týždňa spoločná modlitba, hej, to je hodinku, hodinku a pol nie sa modlite. A potom potom uh, daj si doma v týždni aspoň jednu modlitbu, aspoň jednu. Už pastor, už som na evangelizácii, už som na spoločnej modlitbe. Dobre, v ten deň, keď si na evangelizácii, to môže byť kľudne v ten deň. To, to je, hovorím o hodinke doma. O hodinke. Hej. Takže nebudeš 4 hodiny alebo 3 na sociálnych sieťach, ale budeš jednu. Nepozrieš si v pondelok dve inkognita, ale iba jedno. Alebo ťa uchváti Boží duch hospodinou a nepozrieš si ani jedno inkognito a dáš si dve hodinky modliteb. Hej. Niektorí pozerajú, že ok, inkognito. Toto, čo tie škrabošky tam nosia. Tí štyria. No dobré. E, čiže, e, dobre. Čiže... Dobre, mladá generácia nepozerá telku asi, hej, ale je na sociálnych sieťach 3 hodiny. Odpustíš si... Odpustíš si... Odpustíš si veľké toto na sociálnych sieťach, svoje výlevy a budeš sa vylievať srdce pred pánom, hej, proste. Ve, ve, no, dobre, Človek musí vedieť, o čom ide v živote. Povedzme, mne, ide Kristus. Písmo hovorí, že, že Ježiš hovorí, že zožiera ma horlivosť predom dom hospodinou. Cituje Žalmi Davida. A to je to, že primluva, to je nie je len, že človek príde, odrecituje, nie je charizmatický breviér, ktorý je napísaný, ale tu je napísaný a príde od modlitby, hej, podľa systému nejakého. Nie, tu ide o to, do čoho ťa inšpiruje Duch Svetý. Aké, aké bremeno, hej, na tebe ako keď som hovoril Hegen, hej, že mal to bremeno za toto, ty môžeš mať bremeno, nech učeníci sa začnú plodiť, množiť. Môžeš mať bremeno napríklad, môžeš si adoptovať jedno mesto misíne, kde sme. Ružomberok, Dolný Kubín, Poprát, Prešov teraz sa zaklada, hej. Ja napríklad povzbudzujem, my sa modlíme napríklad na východe, aby v každom meste na východnom Slovensku vznikol zbor plného evanilia. A my sa menovite modlíme, páne, aj vo Vranove na to plo, aj tam, aj tam. Daj, kde ešte nie sú zbory. Nech sa obratia dvaja, traja kľúčoví ľudia, ktorí sa radikálne obratia, ktorí budú účenníci, na ktorých sa bude môcť dať budovať Božie dielo. Hej? A to treba premodliť, aby v meste, kde nič nie je, dvaja, traja prví ľudia sa obratili. Aby tam boli ľudia pokoja. Modliť k Bohu, aby nás kontaktoval s týmito ľuďmi pokoja, ktorí sú hladní a ktorí hľadajú pána. Hej, v tom meste. Uh, keď tam ideme kázať. Toto sú všetko veci, ktoré treba premodlievať. A dnes som nechcel, to by bolo ďalšie dve hodiny, keby som začal rozprávať, za ktoré oblasti sa môžeme modliť a čo podľa slova sa môžeme modliť. Kľúčový je princíp, že podľa slova sa modlíme, podľa Božej vôle. Je taká zaujímavá knižočka malá, to je náš breviar charizmatický, že, že modliť by podľa Božieho slova, čo napísala Hezel Hillová. Som myslel, že do ona k tomu napísala asi predhovor. Čo? modlenie sa Božieho slova. Taká knižočka, tam sú veršiky a, a podľa toho modlitby. I keď oni sú také echtovné hnutie viery, že to ani ako prosby neurobili, ale ako vyznania viery len. Hej. ale aj to je dobré. Hej. Niekedy vyznáváš, niekedy prorokuješ, niekedy prihováraš sa, žiadaš presadzuješ, hej, to už ako ťa. Ale naučíš sa, za čo sa modliť, ako sa modliť, ako sa modliť za deti, ako sa modliť za manželské páry, ako sa modliť za pastorov, za vedúcich, za, hej, tam, a tam je to prepojené s Božím slovom. Ešte raz, nehovoríme Bohu na modlitbách veľa o probléme, ale hovoríme riešenie problému tým, že hovoríme slovo, premodlívame sa Božú vôľu, ktorá je zjavená v slove. Hej. Takže povzbudenie je spoločná modlitba a povzbudenie to minimum. Daj si raz do týždňa hodinku, hej, takú, že sa budeš modliť. Povedz, pastor, ja neviem, čo by som sa hodinu modlil. Modli sa v duchu. Vieš, čo stane v tvojom živote, keď sa začneš modliť hodinu do týždňa v duchu? Abo každý deň 20 minút? Pavol hovorí, viac sa modlím v jazykoch ako vy všetci. Evangelický brat hovorí, že lepšie, to nie je dobrý preklad. On hovorí, viac sa modlím. Takže kľudne môžeš súťažiť s Apoštolom Pavlom. <laughs> a v nebi pozrieš si skore. <laughs> Ešte, keď hovoríme, že v nebi si pozrieš skore, hej. sa, sú služby, kde človek sa môže aj trošku v seba realizovať, kde je na očiach druhých ľudí, ale prímluvná modlitba človeče, to je taká služba, že ocenia ťa si až v nebi. Ešte, keď je spoločná modlitba, tak si taký že vieš ukázať, že sa vieš modliť biblicky správne, dobre, horlivo, nahlas, hej, a ostatní vlastne to vedia oceniť, ale keď sa modlíš doma, to nevidí nikto. A to chcem povedať skutoční ľudia, ktorí pochopia, ktorí dostanú zjavenie o prívnej modlitbe. Toto je taký vrchol pre nich, keď sa zídeme. To je taká inšpirácia, to je taká osláva spoločná, to je taká spoločná modlitba, kde chytáš inšpiráciu. Ale na ľudí vie prísť také bremeno, a teraz to nechcem popreháňať, ale fakt, ja poznám ľudí, ja poznám ľudí, ktorí sa reálne modlia deň čo deň, mo, hodinu. A ja to nechcem natiahnuť na každého, rozumieš? E, ja hovorím, urob niečo, urob krok ďalej, začne sa hodinu modliť. Alebo keby si urobil to, že raz máš, a teraz myslím, to je tá iná modlitba, keď sa zdieťa ako manželia a modlite sa za svoju rodinu, za deti, za svojich blízkych, za svoje problémy, za svoje radosti, ďakujete pánovi. To je také, že modlím sa za seba, za svoje veci, mňa, mne, mne, mne. A to je legálna modlitba, to je dobrá modlitba. Si bohabojný človek, tak prekladaš svoje veci Bohu, svoje radosti, starosti. Hej. Je, je modlitba, že chodíš s Bohom, že ješ v spoločenstve s Duchom Svetým, užívaš si Božiu lásku. To, to je modlitba. Hej ale hovoríme o prímluvnej modlitbe ako o službe. A to hovorím, že, že niekto, okrem toho, že žije takto s pánom, ešte sa dáva do prímluvy. Hej? A napríklad ešte odporúčam, manželia, majte čas nielen, že sa modlite za rodinu, za svoje veci, ale choďte spoločne do prímluvnej modlitby. Alebo daj si jeden týždeň sám, že sa pomodlíš a druhý týždeň sa pomodlíte manželia. Zvykli tak povedať Boží mužovia, že rodina, ktorá sa spolu modlí, alebo manželstvo, ktoré sa spolu modlí, aj spolu vytrvá. A je na tom čosi pravdy. Spoločnou modlibou sa prehlbuje jednota, intimita vzájomná, komunikácia. Poď sa, ja ti viem garantovať, že keď sa naučíte hladko a dobre spolu modliť, bude lepší intimný život, bude lepšia komunikácia, bude lepšia výchova detí peniaze lepšie pôjdu. Všetko pôjde lepšie. Uh, uh, to sú spojené nádoby. Hej? Uh, intimný život, modlitebný život, komunikácia vzájomná v manželstve. Hej? Proste spojené nádoby. Jedno vplyvňuje druhé, tretie a tak ďalej. Čiže uh, manželia niekedy sa neradi modlia, buďte k sebe sovievaví. Uh, napríklad komunikujte, hej. Manželia by mali v týchto oblastiach komunikovať o svojej komunikácii, o svojom intimnom živote. Nemali by sa len dohadovať, mali by komunikovať a takisto o svojej modlitbe. Hej. Uh, niekedy v intimnom živote alebo v modlitbe môžu muži robiť niečo, čo ženám vadí a ženy môžu robiť, čo mužom vadí. Teraz dnes hovorím o modlitbe. Hej. Tak, uh, uh, ale niektorí, uh, niektorí manželia sa nikdy neprospravili o svojom intimnom živote. Za vás sa modlím teraz, mene pána Ješa Krista, nech vám pán dá milosť. Uh, vážne. Veď nie nejako umelú, ale treba mať takú slobodu. Do takej slobody vstúpiť, hej, vedieť sa porozprávať. Kto vie, čo všetko by ste sa dozvedeli. Nehovorím sa kritizovať navzájom, vyčítať si veci, hej. Ale, a treba si teraz trás, o modlitbe, no, niekde ma to zobralo. O modlitbe chcem povedať. Modlitba je téma. Aj manželstvo niekedy preberieme. Modlitba je téma, že napríklad manželka ti povie, no ale počkaj, ale tak ne, nemôžeš sa pol hodinu modliť. Ja potom strácam niť, hej. Ale na druhú stranu, dobre počúvaj ho, keď napríklad jeden je silnejší modlitebník, lepší, vie lepšie formulovať veci, nech sa on modlí, aj celú modlitbu. A ten druhý, nech počúva, nech sa učí. Ale zase, keď ten druhý sa chce modliť, tak si to nejak vykomunikujte, hej, že tak po 5-10 minút sa modlíme plus minus a striedajme sa. Nepremodli ty plitko všetky témy, ja už sa nemám za čo pomodliť. Alebo tak skús premodliť do väčšej hĺbky tému. Ale komunikujte o tom, rozprávajte, učte sa spolu modliť. Uh, a vieš, začnete spolužiť s církvou. A teraz nehovorím, že, že za svoj biznis, za svoje deti, za svoje sliepky, za kosačku pokazenú, ale aj za to sa pomodli, ale ten, tú hodinu jednu majte takú, že sa modlite za církev, za evangelizácie, za pastora, Uh, ja neviem, za novou v zbore, ktorí uverili, tých treba veľa premodlievať. Novou hej, proste. Uh, viete, že brat niečím prechádza sestra, o ktorých viete, pomodlite sa za nich. Lepšie ako porozprávať o ňom, trošku poklebetiť, pohovarať, tak jemne. Uh, keď povieš o problémoch druhých, aspoň hneď vieš, že tebe je troška lepšie, že si aspoň niečo lepšie na tom. Hej. A čím viac ho očierniš, tak tým si ty svetlejší. Hej. Nie, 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 nie. Čiže nie, oho, nie sa, veľa môžeme rozprávať o druhých ľudí. Namiesto, aby sme rozprávali o druhých ľuďoch, môžeme sa za nich pomodliť. Hej. Prečo, prečo, keď sa zideme, by sme o tom bratovi mali trikrát rozprávať? Raz sa porozprávajme, hej, aby sme vedeli, čo je vo veci, bo sme služobníci, sme prezbyteri, máme vedieť, čo je vo veci. Ale potom druhý, tretí krát sa radšej pomodlíme za toho človeka. Tak sa dohodníme, že keď sa o niekom porozprávame už o jeho problémoch, samozrejme nie s motivom ho dať dole a tak ďalej pohovárať, ale potom sa už aj za neho pomodlíme. Nie? Keď už vieme dať času, že pokecáme o tom, tak už aj vieme dať čas, že aj riešenie prinesieme cez modlitbu. Hej? Čiže čo povzbudzujem dnes? Spoločná modlitba a maj svoj čas prímluvnej modlitby. Aspoň raz do týždňa. Aj ako manželia majte taký čas. Hej? Čiže máš spoločný manželský svoj alebo manželský a svoj striedaš. Hej. Čo sa týka prímluvy, samozrejme, čo sa týka chodenia s Bohom, že si v Božom slove, príjmaš Božiu lásku, modlíš sa v jazykoch, tvoje chodenie s Bohom, tvoj vzťah s Pánom, to je niečo iné. To neriešim, hej. tvoja každodenná modlitba ako osobný vzťah s Bohom, to je niečo iné. Dnes hovorím o službe prímluvnej modlitby. Hej. Lebo ľudia, ktorí nie sú veučení princípom modlitby, ani nerozlišujú takéto veci, hej. ale to sú ako veľmi prepojené veci, ale je to niečo iné. Hej. A samozrejme, ono sa to prelína, hej, to sa nedá tak oddeliť, že teraz do 17.35 mám osobnú, potom prepínam na toto, hej. Ako aj manželia, či majú spontánnejší vzťah, tým je to lepšie, tak isto aj s pánom, hej, čím to máš spontánnejšie, je to lepšie, no. takže, takže, Dalo vám to niečo, bratia? Ste povzbudení, sestry? Halelúja. Uh, pozri dal som rady dal som povzbudenie, dal som nejaké vyučenie a úprimne hovorím ja vás pozriem do toho, aby ste to robili hej, ja, poďte sa, ja na nikoho nezazerám, že nechodí na modlitby ani nikomu nevyčítam, že nechodí na evangelizácie ani to nerobte navzájom hej uh, nebuďte k sebe ironicky, ty si čo nebol na modlitbách a odpovede aká, ty si čo nebol na evangelizácii minulé, hej uh, uh, Pozri, keď niekomu, keď niekto sa nezenergizuje dnes, hej, aby, aby chodil na modlitby, tým, že trošku vyrieš do ňho, asi mu nepomôžeš veľmi. Hej. Ale ak vieš zo záujmu hej, nie, niekoho povzbudiť hej, a dokážeš to robiť ako naozaj povzbudenie a že on to nebude brať a cítiť, že ho kopeš, tak dobre. dobre. No ale pastor, aj napomínať by sme sa mali na hovoriť Božie slovo. A to vám poviem, tento duchovný dar má malo kto. Neviem, či som stretol takých ľudí ešte. Takže ak chceš niekoho napomínať, viete, aké je najlepšie napomenutie. Svojim príkladom, presne. Že ty robíš veci, si taký modlitevník, si taký evangelista, tak posvetuješ svoj život, že druhý na teba pozrú a povedia si, to chcem. Zrazu si uvedomia, ja, toľko lásky chcem mať, toľko súcitu, toľko triezvosti, toľko múdrosti a sú napomenutí a potešení po svätého Svetého Ducha, lebo vidia takého zrelého, dokonalého človeka. Ako sa nabral tu ten zrelý a dokonalý brat? Lebo sa niekto za neho modlil. Amen. Halelúja. Kírala macha entro mostenka. Amen. Halelúja. Na to vždy môžeš povedať amen, lebo Nikto hovoriaci v Duchu Svetom nepovie prekliatý Ježiš a podľa dokonalej Božej vole sa modlíš. A chceš na to niečo povedať, povedz, výklad, ak máš. A. Amen, amen. amen.